vítam vás na decembrovej vedeckej kaviarni. Veľmi si cením, že ste prišli aj napriek tomu, že sme posunuli čas v poslednej chvíli. Ja chcem, aby tie kaviarne boli apolitické a apolitické ostanú, len jednu poznámku. Keď som bol mladší, myslel som si, že v 21. storočí sa budeme správať len podľa faktov, podľa argumentov a nejak to nefunguje. Mrzí ma to. Dneska máme vlastne sa to týka dnešnej kaviarne. Keby sme sa správali podľa faktov a podľa zodpovednosti a argumentov, tak by tu pán doktor Simančík nemal o čom rozprávať. Nemuseli by sme sa báť možno klimatické zmeny, neprodukovali by sme vlastné teplo a správali by sme sa rozumne. Ja som ho teda vlastne už privítal. Som veľmi rád, že si našiel čas pán doktor František Simančík z Slovenskej akadémie vied z Ústavu materiálov mechaniky strojov, ktorý prišiel z Bratislavy, prišiel kvôli našej vedeckej kaviarni, ktorý odtiaľto odíde po kaviarni. Nebojte sa, nezostaneme. Je to len kvôli nám, to som tým chcel povedať, že je to len kvôli nám. Pána doktora si možno pamätáte z našej jubilejnej vedeckej kaviarne, kedy nám hovoril o klimatickej zmene a začal ju veľmi netradične vtedy, že nám ukázal ten Stirlingov motor, ktorý povedal, že kým sa bude točiť, tak to vtedy bude rozprávať. Ten motor sa točil na základe vlastného tepla z čaju, ktorý bol v šálke. Pán doktor Simančík môžete ho poznať aj z rôznych článkov a je to človek, ktorého produkty alebo to, s čím sa zaoberá, je súčasťou napríklad formuly. Možno ste počuli o penovom hliníku. Penový hliník to je niečo, s čím sa pán doktor Simančík zaoberal. U formule sú piesty, to nie sú penie, ale... Dobre, ale sú tam nejaké podbehy, to som čítal. Podbehy sú o Ferrari. Dobre. Tak, mám medzery v tom žilom. A ešte jedno musím spomenúť. Pán doktor František Simančík je členom predsedníctva Slovenskej akadémie vied a je to jeden z tých aktívnejších členov predsedníctva. Keď teraz budete počuť o areáli Slovenskej akadémie vied na Patrónke, že vyzerá úžasne, že to je otvorený areál, že tam ľudia radi chodia, tak človek, ktorý to začal alebo ktorý sa tomu venuje, je tiež pán doktor Simančík. Takže... Rád prišiel a mu dávam slovo. Ďakujem veľmi pekne. Ja som samozrejme došiel kvôli tej kaviarni aj kvôli tomu, že minule som si to veľmi vážil, ako ste to pozorne počúvali, ako ste to vnímali a ja si myslím, že áno, keď je vnímavé publikum, tak ho treba občas, ako by som povedal, znova naplniť nejakou ďalšou dávkou informácií. Ja som neprišiel hneď, ale počkali sme nejaké 3 roky alebo 4 roky a tí, ktorí ste tu boli, tak aj uvidíte, že to, čo som vtedy rozprával a vyzeralo ako utopia, alebo také možno také hlúpe taraniny, tak čo si sme už zase spravili a zase sme sa posunuli a verím, že zase o 4 roky možno prídem, ak teda dožijem a zase vám ukážem niečo, čo sme vtedy ukázali, že možno ako vízia by sa dalo spraviť a už to bude hotové. Začnem, zvyškové teplo, nepochopiteľne zanedbávaný energetický poklad, ale nadväzuje to na tú prednášku o tých klimatických zmenách a ja si teda dovolím na začiatku v takých prvých slajdoch aj trochu sa vrátiť k tomu, aby sme teda dostali sa do problematiky. Ak nie, tak ja môžem dať mikrofón. Počujete, hej? No, aby sa mi to nebilo zase, lebo musím nahrávať zase kvôli tomu, že to chcú na predsedníctve, aby som doniesol dôkaz, že som tu bol, takže bude to aj trošku možno maličké opakovanie, ale naozaj som len výnimočne málo slajdov použil. Tak prvý slajd je taký, kde teda viacero meraní, vidíte, ukazuje, že od roku 1860 až po rok 2020 skutočne tá teplota narastá, aj keď tá teplota nenarastá nejako radikálne, ale je to rádovo v desatinách stupňoch a už máme teda oproti roku 1850 nárast zhruba o 1,4 stupňa.
Rok 23 bude vôbec najteplejším rokom v 174-ročnej histórii, to znamená, nie je tam žiadna nejaká anomália, je to najteplejší rok v histórii. No a tie mesiace júna a októbre tak výrazne prekonali predchádzajúce rekordy, že vlastne ako neexistuje žiaden súvor, že by bol nejaký taký mesiac ako niekedy, aj samotný mesiac, ako nie len priemerne celý rok, ale aj tieto pozimné mesiace, že by boli ako teplejšie. No znova, niektorí hovoria, že moc sa toho nedeje, ale keď sa pozrieme na ľadovce, tak skutočne vidíme, že teda hore z vrchu, keď sa na ľadovec pozriete, ani nezbadáte poriadne, aj keď teda je to vidieť aj na tej spodnom obrázku, ale hrúbka ľadovca, ktorá je ako stále tenšia, to je tak. Keď si pozrieme ten antarktický plávajúci morský ľad od začiatku satelitných meraní, je teraz úplne najtenší, ako doteraz bol. Čiže zase rekord rok 23. Keď zoberieme maximum dosiahnuté v septembri toho rozpustenia tých ľadov je 1,5 milióna kilometrov štvorcových, čiže to sú absolútne to maximum toho ľadu, ktorý teda ostáva, je tiež nejaký rekord. Ľadovce západnej Severnej Ameriky, Európskych Alpách tiež zažili obdobie extrémneho topenia a vo Švajčiarsku teraz majú už len za posledné 2 roky 10%, za 2 roky 10% sa znížil objem toho ľadovca. Čiže nemôžeme hovoriť, že sa teda nedeje nič. Treba ešte jednu vec povedať, a to si mnohí ľudia neuvedomujú, že keď sa ten ľad topí, tak on sa topí pri 0 stupňoch. Aj keby ste hriali, koľko by ste hriali, on stále, kým sa celý neroztopí, bude mať 0 stupňov. Takže on vlastne je takou chladničkou tej zemegule. To znamená, pokiaľ tam ten ľad je, tak stále absorbuje teplo do tej svojej fázovej premeny, mení sa z ľadu na vodu, ale keď sa celý roztopí, tak už nebude sa to teplo absorbovať pri 0, ale bude narastať teplota tej vody a teda sa to ešte rýchlejšie zrýchli. Čiže ľadovce sú takými principiálnymi, prirodzenými regulátormi teploty na Zemi a keby sa rozpustili, nastane samozrejme ako výrazné oteplenie. Ďalšie je hladiny oceánov. Tiež sa hovorí, však už pred nejakými 20-30 rokmi sa vravilo, že bude zaplavená Florida. Ona, tá Florida, síce zaplavená nie je, ale keď si pozrete, za posledných, máme tam nejakých 30 rokov, skutočne už je dvojnásobne väčší nárast hladiny každý rok a zvýšila sa tá hladina v princípe od začiatku toho merania, asi tam to máme napísané v milimetroch asi o nejakých 12 cm. Čiže naozaj tie oceány, trochu teda tá voda je tam viac, aj keď nie je to 15 metrov a mnohí si myslia, že teda nedeje sa nič, ale ten nárast to sa deje a to je práve spôsobované rôznymi teda jednak ako rozpúšťaním ľadovcov, ale aj inými klimatickými zmenami. A ešte tu mám pár takých slajdov, že teda toto použijem aj z minula, že vlastne celkom iste sa teda otepluje, lebo to máme dokázané aj na oblečení. Ale nie len to, že sa otepluje. A to je teraz dôležitá poznámka, lebo hovoríme väčšinou o globálnom oteplovaní, ale keď si všimnete, už pred 30 rokmi povedal kedysi tam Unixona poradca, že nesmieme hovoriť o globálnom oteplovaní, treba hovoriť o klimatickej zmene. Všimnite si, ako zmizlo to slovo globálne oteplovanie zo slovníka a hovorí sa teraz v posledných rokoch naozaj o klimatickej zmene, lebo to, či je to o stupeň viac, alebo o 0,2 stupňa, alebo o 3, nie je až také, ako by som povedal, až také zaujímavé, ako príťažlivé, ako klimatická zmena. A to, čo sa deje tiež, je, že nám začína utešenie horeť. V Kanade tohtoročná sezóna lesných požiarov prekonala všetky rekordné záznamy, ktoré doteraz boli. Pozrite sa, horela prakticky celá Kanada a vlastne 18,5 milióna hektárov zhorelo. Viac ako 6 násobok 10-ročného priemeru. Čiže nastali aj nejaké požiare. Na Havaji bol najväčší požiar, ktorý bol zatiaľ najsmrteľnejší v USA za posledných 100 rokov. Tam zahynulo vyše 90 ľudí. Máme extrémne suchá a tie sa nám menia s rekordnými záplavami. Zase, to sú všetko rekordy, ktoré boli tohto ročné a to už som asi na 6. slajde a ešte som teda len začal pár rekordmi, ktoré tohto roku nastali. No a teraz nech niekto povie, že teda nedeje sa nič. Tak prečo sú rekordy? Keby sa nič nedialo, alebo bolo by to normálne, neboli by rekordy a nebolo by ich toľko v jednom roku. Čiže rok láme naozaj tie klimatické rekordy a teda čosi sa určite deje. Už sme mali aj na Morave tornádo, čo to teraz nikto nepočul. A za chvíľku možno sa stane, že ho budeme mať aj tu, pretože nie je to úplne vylúžené. Takže prvý záver toho prvého úvodu je, že naozaj sa čosi deje
A s veľkou pravdepodobnosťou teda čelíme klimatickej zmene, niečomu, čo je. Nie je to len oteplovanie. Pri klimatickej zmene dochádza k narušeniu dlhoročnej energetickej rovnováhy. To si treba uvedomiť. Narušilo sa niečo, čo dlhé roky na Zemi bolo v rovnováhe. Prichádzala energia, odchádzala energia a žiadna nezostala, to znamená, bola stále rovnaká teplota. A ani sa tam nerobili nejaké iné zmeny, lebo tie výmenné procesy energetické boli, by som povedal, stále opakujúce sa a približne rovnaké. Treba aj povedať, že energia neprichádza nejakým spôsobom, energia sa zachováva, ona tá energia, teda prichádza zo slnka energia, ale ona, keď ju meníme, tak ona v podstate sa nestráca, ani sa nespotrebuje, ani nejakú novú nevyrobíme. Jediné, čo urobíme, je, že zmeníme jej formu z nejakej, povedzme, pre nás užitočnej na nejakú menej užitočnú, alebo pre nás neužitočnej formy zmeníme na užitočnú. A ešte tam platí druhá termodynamická veta, to si zapamätajte, veľmi dôležité, že keď meníme tú energiu z pre nás neužitočnej formy na nejakú dobrú užitočnú, vždy vyrobíme aj nejakú neužitočnú, vždy. Hej? A to je presne to, čo je teda tá druhá termodynamická veta, že nikdy to nespravíte tak, že na 100% to, čo chcete, a preto ani perpetuum mobile nevieme spraviť. No a teda dochádza k narušeniu dlhoročnej rovnováhy a otázka teraz je, že či môže mať na to človek nejaký vplyv a či teda je to nie je náhodou spôsobené aj niečím iným. Tak prvé, čo sa pozrete, keď sa pozrieme na obdobie, vidíte, to už nie sú nejaké tisícky rokov, to sú milióny rokov a ideme od prvohôr, tak obsah CO2 je dole a obsah kyslíka je hore. Vždycky to tak nejako spolu korešponduje a dneska de facto je naozaj to CO2 skoro najmenej v histórii Zeme. A kyslíka je relatívne veľa a toto teda, že sa menil obsah CO2 v atmosfére na Zemeguli a že s tomu korešpondoval obsah kyslíka, to bývalo, aj sa to stále dialo, čo treba ale povedať. Za každým, jak sú tie červené šipky, keď došlo k nejakej radikálnej zmene, došlo k významnému masovému vymieraniu. No a teda my môžeme to ignorovať, že teda nejakým spôsobom tu dochádza ku klimatickej zmene, nevieme s tým nič robiť, ale už nemôžeme celkom ignorovať fakt, že tou obeťou toho masového vymierania sa staneme my. To znamená, celkovo by bolo treba povedať, že mali by sme sa na to pozrieť, či naozaj tomu aj tak trochu neprispievame, či to vieme, keď teda nechceme byť tou obeťou, spomaliť a či teda vôbec akože človek má ako nejaký objem svojich možností a znalostí na to, aby s tým niečo spravil. Lebo tá druhová výmena, tá tu väčšinou nastávala, Zem nezanikne. Nezanikne ani život na Zemi, pravdepodobne, s veľkou pravdepodobnosťou, čo ale zanikne, veľa druhov zanikne, už dneska zaniká a my chceme, aby sme teda neboli jedným z nich. To je ako samozrejme celkom ako zaujímavé. Takže otázka je úloha človeka pri klimatickej, pri zmene klímy bezvýznamná a je to teda naozaj niečo, čo sa tu ako bude diať aj bez nás, alebo teda človek predsa len niečo s tým robiť môže, alebo minimálne to môže mierne mitigovať. Ideálne je, keď nevieme si zodpovedať na otázku, že či človek nejaký význam má alebo nemá, zodpovedať si na otázku, ako by to vyzeralo, keby tu človek nebol. Proste odmysleť si tunak ako človeka na Zemi. Tak veľmi jednoduché, taký diagram to mám spravený. Ako to vyzerá s tou energetickou rovnováhou? Už sme hovorili, že pokiaľ sa tá rovnováha nenaruší, tak ku žiadnej zmene nedojde a keď sa naruší, tak dojde k nejakej zmene. Väčšinou, keď príde viac energie ako odíde, zvýši sa teplota. Keď odíde viac energie ako príde, zníži sa teplota na Zemi. Takže ak začíname z toho globálneho oteplovania, predpokladáme, že sa nám zvyšuje teplota na Zemi preto, lebo odíde menej energie zo Zeme, ako príde na Zem. No tak keby tu ľudia neboli, tak tá energia prichádza asi takto dlhodobo. Slnká energia príde na Zem, cez deň ohreje tú Zem, Zem sa otočí o 180 stupňov a v noci, keďže Zem je teplá voči okolitému vesmíru, zase vyžiari to teplo von. A pokiaľ teda vyžiari všetko to, čo získala cez deň, tak sa teplota na Zemeguli nezmení. Nie je to úplne celkom tak, že všetko to teplo, ktoré teda tá Zem získa, sa vyžiari a fungujú tu také nejaké pár mechanizmov, ktoré sú dobre vedieť. Prvý mechanizmus je, že veľa z tej energie vôbec na Zem nedorazí, lebo sa to odrazí od atmosféry, alebo sa to odrazí teda od povrchu zemského, od vody, od ľadu sa to odrazí a teda tá energia sa vráti akoby hneď naspäť cez deň. Ďalšia časť tej energie, veľmi malá, sa uloží do fotosyntézy alebo uloží sa do mechanickej energie, lebo slnko ohreje Zem, vznikne vietor, ten vietor poláme stromy, rozfúka piesky, pohne Zemegulou krížom krážom a táto mechanická energia
Tá sa tiež získala zo slnka, ale najprv z toho tepla sa spravil vietor, povodne vzniknú, lebo sa vyparí voda, tá niekde sa potom presunie tým vetrom na kopce, z kopcov stečie dole, vyformuje tú zem. Malá časť tej energie sa teda premení na mechanickú deformáciu a na tú fotosyntézu. Časť potom z tej fotosyntézy sa uloží veľmi maličko do fosílneho paliva, do uhlia, do zemného plynu, ako tie živé organizmy zahnievajú, tak vznikajú tie fosílie. No a potom teda tá ostatná by sa mala vyžiariť, ale tiež sa úplne celá nevyžiari, lebo infračerveným lúčom, ktoré teda sú tiež zdrojom toho vyžarovania v noci, bráni skleníková vrstva, tá je tam nakreslená tým kruhom, a tá skleníková vrstva to sú plyny, ktoré neprepustia tie vlnové dĺžky toho infražiarenia, čiže časť tej energie, ktorá by sa inak mohla odraziť, sa neodrazí a ten skleníkový plyn tam funguje. Pozor, ten skleníkový plyn tam bol vždy, a on je tam extrémne dôležitý pre život. Keby tam nebol, tak máme o 20 stupňov menej, aj v lete máme minus 20 v noci. Jednoducho proste on bráni tomu, aby tá zem prudko ochladla v noci, potom by sa zase dala, tie extrémy boli veľké. Ten skleníkový plyn, tým, že zabraňuje tomu vyžiareniu teploty, tak neochladí sa tá zem a celkovo teda tá teplota na zemi je priemere plus minus 0 a nie minus 20. Inak, keby sa to všetko vyžarovalo, zem by sa ochladzovala rýchlejšie a jej priemerná teplota by bola minus 20 stupňov. Plus minus, tam sa nedá celkom zhodnúť, koľko by to bolo. No a toto takto funguje s týmito ľuďmi. Ešte to je teda bez ľudí. Ešte tam malá časť energie vzniká v jadre. V jadre máme tekuté jadro, Zem pri svojom vzniku nadobudla energiu. Chodí vám sem aj Martin Wenhart, hovorí vám o tých jadrových reakciách, ktoré stále prebiehajú. Tie tiež generujú teplo a to teplo ide teda znútra Zeme. To nie je teplo, ktoré prichádza zo Slnka, ale to sa generuje rozkladom tých prvkov v Zemi a plus teda tým teplom, ktoré cez tú zemskú kôru vychádza von. Tak to je tá maličká šipka, lebo to je úplne zanedbateľné malé teplo. A teraz si tam dajme človeka. Tak čo prvé človek spraví? V prvom rade človek šahol na to fosílne palivo. Nešahol na to nejako veľmi dávno, je to nejakých 200 rokov a zistil, že tam je ukrytá energia, ktorá je schovaná do chemickej väzby. Z tej chemickej väzby, keď sa vybere, tak sa dá celkom ako zaujímavo použiť, užitočné pre človeka, tak ju začal vyberať a začal ju ťažiť. Začal ju ťažiť enormnou rýchlosťou a začal to palivo vyberať a začal robiť dve veci. Z toho fosílneho paliva najprv vyrobil teplo. Z toho tepla, keď ho vyrobil, získal tú energiu, mechanickú a najskôr elektrickú energiu, ale ešte tým, že tú uhlovodíkovú väzbu rozložil, tak spálilo sa to palivo, vzniklo CO2 a pribudla skleníková vrstva. Čiže vznikli dva efekty. Prvý efekt je, že sa zosilnila skleníková vrstva a tá nedovolí, aby sa teda z toho skleníka toľko tepla dostalo von a to teplo teda čiastočne blokuje a ostáva na Zemi. Tým pádom tá Zem sa prakticky trošku prehrieva a to je známe a proti tomu sa dneska intenzívne bojuje. A druhá vec, ktorá sa ale tiež deje, je, že my si ešte z tom skleníku zakúrime, pretože my to fosílne palivo, kým uvoľníme to CO2, najprv ho uvoľníme tak, že ho spálime a vygenerujeme tepelnú energiu. Tá tepelná energia nepríde zo Slnka, nepríde ani znútra Zeme, príde zo spálenia fosílneho paliva a keby sme to nespálili, to fosílne palivo, to teplo by nevzniklo. A je to okolo 600 exajoulov teraz každý rok a to je proste zakúrenie skleníku. Poviem vám rovno, že keby ste mali starý skleník so starou fóliou a zakúrite v ňom, 100% v ňom bude teplejšie, ako keby ste v ňom nezakúrili. 100%. A tento fakt sa ignoruje, lebo sa hovorí, to teplo je zanedbateľné, ale nie je zanedbateľné. Dokonca to teplo je ešte ako tá skleníková vrstva. No a teda tu je len taký obrázok, z NASA, to som vám ukazoval aj minule, kde to je potvrdené meraniami. Tam sa meria na hranici atmosféry, to znamená, nie je to ovplyvnené atmosférou, na tých družiciach sa meria, koľko energie zo Slnka tady prechádza a osvit Zeme sa zmeria na metre štvorcové, to tam vo vatoch vidíte, 340 vatov je incoming solar radiation, to je ako to, čo prichádza zo Slnka. Všetko sa to krížom krážom odráža a dole je napísané, že net absorb, to je to, čo teda ostáva na Zemi 0,6. 2 promile sú to, Čiže to je úplne zanedbateľné z toho žiarenia, čo na Zemi ostane, všetko ostatné ide preč a to net absorb je približne nejakých 10 000 exajoulov a tých 10 000 exajoulov
To je práve to, tie premenené vrchy, hory, doly, tá uhlíková väzba v tom fosílnom palive a rozfúkané listy a ja neviem, všetky zbúrané lesy, ktoré teda v uragánoch ako padnú aj domy. Hej. Čiže tam tá energia je uložená, ten net absorb je tých 10 000 exajoulov. No a teraz sa pozrieme na tie emisie CO2 a na to teplo. Minule som tu robil tiež taký pokus, nafúkoval som tu balóniky minerálkou, hej, kde teda som chcel preukázať, že keď zohrejete tú minerálku, uvoľní sa CO2 a nepoužil som pritom žiadne fosílne palivo, lebo minerálku som ohrial elektrickou kanvicou, hej, aby bolo úplne jasné. Hej. Takže neuvoľnil som vôbec žiadne fosílne palivo, napriek tomu CO2 vzniklo. A to CO2 vzniklo preto, lebo klesá rozpustnosť, tu na tomto druhom grafe, klesá rozpustnosť CO2 vo vode s tým, ako stúpa teplota. A nie málo. Všimnite si, rozdiel 20 stupňov je dvojnásobok poklesu. To znamená, to, čo je naakumulované v oceánoch CO2, keď sa ten oceán o trochu oteplí, tak sa uvoľní hromada CO2. Urobí to Zem, neurobí to človek a není to spojené so žiadnym fosílnym palivom. Urobí to Zem preto, lebo sa oteplila. Ak sa Zem už oteplila o 1,5 stupňa, už generuje viacej CO2, ako generovala v tom období predhistorickom. A teda my, keby sme aj úplne zastavili generovanie CO2, tá Zem už prestane len, ak by sme ochladili o tých 1,5 stupňa, aby sme sa dostali na túto úroveň. To znamená, Zem už nám sama generuje a ona negeneruje málo, ona generuje rádovo až okolo 740 gigatón, človek asi 35 gigatón. Čiže 5% sú ľudské emisie a tie prirodzené sú 95%. No a toto, keď sa zase nad tým zamyslíme, tak si teraz povieme, že a v tom nie sú si všetci veci ako jednotní, že čo bolo skôr, sliepka či vajce. Generuje sa to CO2 preto, že je teplo, alebo teplo je preto, že je veľa CO2. Tunak tieto diagramy sú veľmi, ako by som povedal, populárne, že vidno, že je tam závislosť CO2 a teplota. Áno, keď je teplo, tak je viac CO2, ale keď je viac CO2, tak je aj teplo. A teda oni tieto dva javy sa navzájom ovplyvňujú. A proklamovaná príčina oteplovania je v skutočnosti aj dôsledok oteplovania. Obidve veci platia naraz a nikto o tom nepochybuje v prípade permafrostu a metánu, lebo každý vie, že keď sa rozmrazí permafrost, tak je zle, lebo sa uvoľní hromada metánu. A tam každý vie, že najprv je teplo, až potom metán, a nie najprv metán, až potom to teplo v tom permafroste. U CO2 sa to tak trochu ako o tom moc nehovorí a ešte je teda veľmi zaujímavá vec. Ja som včera googlil, že teda lebo mám staré informácie z toho IPCC, z toho International Panel for Climate Change, mám z toho staré informácie, že z roku 2000, tuším je to 11, že koľko je tých prirodzených emisí. Tých 740 gigatón som tam našiel. A googlil som včera celý deň, nenašiel som informáciu, koľko je prirodzených emisí teraz. Nikde není odkaz na prirodzené emisie. Zamlčaný, kompletne zamlčaný. Keď si kliknete National Emission, tak vám povie, že je 400 ppm CO2 v atmosfére. Ale není napísané, koľko z toho spravila Zem. Je všade napísané, že ľudské emisie zdvihli sa o 36, ale neviem, koľko sú teraz tie prirodzené, ale mali by byť trochu nadvihnuté. A raz som v nejakom článku to napísal a taký oponent, nejaký veľký aktivista mi písal, že klamem, lebo že tých emisí je ďaleko viac ako 740, že ich je už 770. Tak ak má pravdu, len potvrdzuje to, čo hovorím, že tým, že tá Zem je teplejšia, už sama o sebe emituje viacej ako ten človek. No ale, aby nám bolo jasné, my samozrejme bojujeme všetci proti CO2. O tom teple som hovoril, že trochu sa zamlčiava a tie emisie, ktoré sú prirodzené, tak tie sa tiež tak trochu ignorujú, lebo toto je vraj, priteká voda do vane a už preteká. Že to vaňa je plná, ale toto, čo tam je, priteká, to je zle. Inak vaňa môže ostať plná bez problémov. Proti CO2 sa bojuje, máme dnešných 400, už je tuším 450 ppm a teda na tých 280 by sme to museli znížiť tak, že musíme aj trošku tú Zem, lebo len 5% emituje človek, by sme museli aj tú Zem naučiť, aby trochu ako znížila emisie, čo bude zložité. A všetko sa to komentuje takýmito fotkami. A zase sa ignoruje fakt, že CO2 je plyn bez farby, chute a zápachu. To znamená, toto, čo my bojujeme všetci, aby sme detičkám nenechali tú planetu takúto zasvinenú, tak to není CO2, to sú prachové častice. A tie prachové častice, tie sú zo spaľovania fosílnych palív celkom určite, ale sú aj z oteru vozoviek, sú aj z pneumatik a sú aj z poľnohospodárstva a sú z kadečoho iného. A je tam proste tých prachových častíc príliš veľa. A dneska zaujímavé je, že dieselové auto, keď má Euro 7 normu, tak on má prachový filter častíc. Keď s ním
prejdete po meste, tak ide z toho filtra čistejší vzduch, ako do toho filtra ide, lebo jednoducho odfiltruje aj ten prach, ktorý teda nie je z tých fosílnych palív. To dieselové auto má samozrejme to CO2 bez farby, chute, zápachu, ale už nemá ten prach a nemá tie častice. A zakázané je, v niektorých mestách je zakázané chodiť s tým autom, hoci by povysávali tie auta. Hej? A pritom nie je zakázané kosiť trávu kosačkou, ktorá má 10-násobné emisie a nie je zakázané zakúriť tam nejakým, ja neviem, niečím, čo má teda niekoľkonásobné emisie oproti tomu dieselovému autu. No a teda, keďže bojujeme takto vehementne proti tomu CO2, otázka je celku správna, darí sa nám ten boj. Hej? No tak teraz vám ukážem obrázok, to je British Petroleum Statistical Review, veľmi renomovaná štatistika, to si dáte, môžete si to stiahnuť, vychádza každý rok a vychádza to už 60 rokov a to sa berie ako taká biblia v naftárstve, hej? Kde presne povedia, koľko primárnej energie sa predá ročne, čiže to nie sú žiadne modely, to sú skutočne predané energie. Primárna energia, ako vidíte, máme dole, idem od zeleného, hej, to je ropa, potom je zemný plyn, potom je uhlie, už sme na 500, hej, potom máme jadrovú energetiku, potom máme vodné a hore máme renewables, hej. To znamená, dneska 80% je kompletne stále fosílne palivo. Stále to narastá. Všimnite si, rok 2021, stále to narastá, nejako to nepoklesne. A keďže narastá aj tie fosílne zdroje, narastá samozrejme aj CO2, ktoré s tým je spojené. Ešte, aby sme vedeli, medzi tým renewables je drevo. Hej? To znamená, tie renewables to nie sú solárne, elektrárne a veterné. Tam je aj tá, poviem, prirodzená biomasa, to je obnoviteľná, čiže medzi obnoviteľnými zdrojmi je štiepka, drevo a takéto veci zarátané. 90% všetkej energie, ktorú spotrebovávame, je spojené s tým, že to zapálime, premeníme to na teplo a potom z toho vyrobíme nejakú užitočnú energiu. Čiže z toho tých 600 exajoulov prakticky celá táto energia sa za chvíľočku premení na teplo. Aj tá elektrina, keď by som tu mal tú varnú kanvicu elektrickú, tak robím v nej teplo. Keď perete v pračke, robíte v nej teplo. Keď žehlíte, robíte z elektriny teplo. Všetko sa premení na konci na teplo. A to teplo väčšinou teda unikne do tej atmosféry. Čiže môžeme povedať, že prakticky všetká energia, ktorú človek konverguje, či už je zo slnka a z jadra alebo kde, na konci skončí ako teplo a veľmi rýchlo. A to teplo by sa nikdy na tej Zemi neuvoľnilo, pretože to uvoľnil človek. Ostalo by v tom fosílnom palive, ostalo by možno v tej fotosyntéze, ostalo by v tej mechanickej energii vetra, ostalo by, povedzme, niekde v tej jadrovej nepremenenej reakcii, alebo v tej vode, kde by teda tá voda, povedzme, naozaj vytvarovala tú Zem, teraz ju nevytvaruje, lebo sme ju zregulovali a zobrali sme z nej tú energiu. No, a čo je tam zaujímavé? Vidíte tam pokles. A ten pokles, to je v roku 2020 a ten pokles je COVID. Ten pokles je COVID, keď nám stála doprava letecká, keď nám stálo pol priemyslu. Naozaj, vtedy, keď COVID dokáže zastaviť spotrebu energie, tak vtedy sme dostali sa na pokles. A tam vidíte, 4,5% v roku 2020 voči pandémii to kleslo, hej. Ale už v roku 2021 sme sa hneď vrátili naspäť a nie len naspäť, ešte o trochu viac. Takže tá krivka pekne, krásne pokračuje hore. Tá naša spotreba neustále narastá. Ďalší slajd je zaujímavý, že keď sa na tie emisie pozrieme, tak vidíte na tom spodnom grafe, znížili sme v covidovom roku o 2 gigatony. 2 gigatony sme znížili emisie, to je rekord za celé obdobie od roku 1900. Nikdy sa toľko nepodarilo znížiť. Prečo? Nie preto, že odhlasovali v parlamente. COVID povedal, že lietadla na Zem, a zastaviť výrobu. To vie spraviť vírus, ale žiaden politik to nevie spraviť. Znížili sme o 2 gigatony. Stála celá letecká doprava na Zemi. To, čo lietalo len preto, lebo nebolo miesto na Zemi pre tie lietadlá. Len tie lietali, ktoré nemohli pristať, lebo nemali kde. A znížili sme to o 2 gigatony. 2 gigatony, to je úroveň, keď sa hore na tie emisie pozrete roku 2013. Čiže hoci sme zastavili celú leteckú dopravu a pol priemyslu, tak sme sa nedostali na predpriemyselné obdobie, ale len na rok 2013. A hneď sme to ale napravili v tom nasledujúcom roku, ktorý tam vychádza. A na tom pravom grafe si pozrite teraz, čo sme vlastne spravili z hľadiska tej atmosféry na Zemi. Tak, tam je tá primárna energia, to PE. Mali sme 581 v 19. Zredukovali sme o 5%, COVID zredukoval. CO2 emisie sme z 34 gigatón ľudských zredukovali na 32 gigatón. To je presná štatistika, nie sú to modely. To znamená, išli sme dole o 6%. Super, vyzeralo to dobre. A celkové emisie sme teda znížili my o 2 gigatóny, Zem o nič. A dokopy, keď sa to ščíta, tak sa to znížilo o 0,027%. Lebo 740 dáva Zem, ako k tomu tie ľudské
veľké a tie 2 gigatóny tam robia len takéto mizivé percento. No a preto sa to na tej Mauna Launa, či Loa, či jak sa volá, neprejavilo v tom ppm, že tam tých 450 proste ani v tom covidovom roku nepokleslo, lebo to je len 0,027 tie celkové emisie, čo robíme spolu so Zemou. Napriek tomu je toto najzávažnejší boj, ktorý dneska zvádzame a ktorý robíme. A ja teda si dovolím povedať objektívne, že moc sa nám to nedarí. Hej? Nechcem hovoriť, že to je nesprávny boj. Chcem len povedať, že moc sa nám to nedarí. A pozrite sa tu teraz, že čo sa vlastne stalo po tom covidovom roku. Tak tu vidíte ročná zmena oproti roku predpandemicky 2019 a v roku 2021. Zastavila sa tá energetická spotreba, znížili sa výrazne energia, tie krúžky, to je celková energia vo svete, tá trochu vzrástla, to som už ukázal, ale v Európe a v Spojených štátoch sa energia tá primárna znížila. Znížila sa, lebo sa zastavili, väčšinou sú to jadrové elektrárne a zastavil sa uhlie sa zastavilo. A všetko sa to krásne presunulo do Číny. Hej. A dneska všetko to, čo sa ušetrilo v Spojených štátoch a v Európe, je dneska v Číne. Hej. A nie je tam toho toľko, koľko sa ušetrilo, je tam toho viac. Čiže viac uhlia je, ako sa ušetrilo v Číne, lebo inak by to uhlie bolo na nule. Hej. Jediné, čo celkovo ostalo v tom globálnom rozsahu, vidíte tú svetlo-modrú, to je ropa. Čiže celkovo sa znížil len obsah ropy, nič iné, tá sa ešte nevrátila na tú predpandemickú úroveň. Všetko ostatné, čo je hore nad tou čiarou, sa zvýšilo, ale keďže sa to znížilo v Európe a v Spojených štátoch, tak sa to zvýšilo preto, lebo sa to enormne zvýšilo v Indii a v Číne. Tu sa na to pozrite ešte lepšie, kde tu máme tie globálne emisie podľa toho, že z čoho sa vyrábajú. Vidíte, v pandemickom roku zastavili lietadlá, zastavila sa doprava, klesla ropa, klesol olej a ešte sa to nedostalo na nulu, ešte stále sme menej, ako sme boli v predpandemickom roku. Ale čím sa to nahradilo? Pozrite sa, uhlím, všetko sa nahradilo uhlím, dokonca ešte aj ten zemný plyn sa nahradil uhlím. Ten je už síce vyšší, ako bol v predpandemickom roku, na začiatku to vyrástlo, v tom 21., ale teraz zase klesol kvôli vojne a všetko sa nahradilo uhlím. Aj v Nemecku viete dobre, že už zapli znova uholné elektrárne. No a teraz tá najviac kritizovaná vec, doprava. Pozrite sa na to, zase máme tam výroba elektriny, priemysel, transport, doprava a máme budovy a máme tam 4 roky. Tak si všimnite, že naozaj doprava poklesla v covidovom roku a mierne začala stúpať, ale ešte stále nie je na úrovni roku 2019. Doprava stále šetrí emisie. Budovy sú prakticky nezmenené, priemysel mierne vystúpal v pocovidovom roku a teraz sa znova znížil, tiež je približne na tej istej úrovni. Rapidne nám ide hore výroba energie. Výroba energie je dneska tá, čo robí tie emisie. Akú energiu vyrábame? Elektrickú. Elektrickú, čo je našim cieľom elektrifikovať, ale výsledkom je, že naozaj, ako tým, že sa to vyrába z uhlia, že sa vyrába z plynu a že nemáme z čoho iného to robiť, tak tá elektrifikácia je. Zase sa vrátim k slajdu, ktorý som ukázal. Keby sme boli jelene a medvede, som to hovoril, tak my sme spalovací motor. Do nás ide palivo. To palivo je energia a tú energiu získavame spalovaním cukrov, uhlovodíkov. Nie je to fosílne palivo, nejeme ešte teda ako tú naftu, ale tie uhlovodíky tie získavame z rastlín alebo teda z tých živočichov a dostávajú sa tie uhlovodíky do tých rastlín zo slnečnej energie, keď slnko spojí CO2 a vodu a plus energiu, tak spraví uhlovodík, my ho zjeme a v našom spalovacom motore sa to rozpojí. Vydýchneme CO2 a vodu, energiu si necháme. Nechávame si 100 W približne výkon, aby sme mali, a keď nie sme Sagan, že hore kopcom, alebo čo musíme šlapať na bicykli, alebo ísť na bicykli z Bratislavy do Košic. Inak keď ste ešte na bicykli z Bratislavy do Košic, spotrebujete viac energie, ako keby ste sa viezli autom, hej? Lebo musíte tú potravu potom nahradiť a tam je viac energie ako v tom aute. Menšia efektivita, keby ste išli pešo, hej? Takže nie je to celkom, keď to energeticky bereme, až také jednoduché. V každom prípade ale vieme zo základnej školy, že nám stačí 2000 kilokalórií alebo 8 megajoulov na deň. To je priemerné. A teraz počítajte, 7,5 miliardy ľudí, 365 dní, 2000 kilokalórií. Vyjde nám, že nám treba 23 exajoulov pre celé ľudstvo v potrave. Toto majú medvede, toto majú jelene, toto majú všetci, len z potravy energiu. Medvede neopekajú špekačky, jelene takisto, ako by som povedal, nevyužívajú nejakú inú energiu fosílnu. 23 je z potravy. A prečo my spotrebujeme 600, keď nám 23 stačí? Je to primerané pre tú civilizačnú potrebu tých 600?
30-krát viac spotrebovávame, ako nám treba, keby sme žili len z potravy. No to je veľmi neprimerané. A väčšinou je to teda z tých fosílnych palív, ako som ukázal. 80% ide z fosílnych palív tej energie. No my proste jednoducho tie fosílne paliva máme, tak volkáme si, že sú tu a robíme si z toho všetko, aj to, čo nepotrebujeme a hlavne to vyhadzujeme. Plitváme tým úplne o život. V skutočnosti 2/3 tej transformovanej energie vyhodíme úplne bez úžitku. A hneď vám poviem, v aute idete, trošku použijete na motor a ostatok chladičom ide von po celej ceste. V jadrovej elektrárni videli ste tie kominy, je tam reaktor 440, to znamená, má 0,5 gigawattový výkon, ale má 30% účinnosť, tak vyhadzuje gigawatt tepla energeticky, za hodinu 1 gigawatt hodinu. Sú tam 2 reaktory v tých Mochovciach, 2 gigawatt hodiny každú hodinu, krát 24, krát 365. Obrovské množstvo tepla vyhodí jadrová elektráreň, len preto, aby vyrobila čistú energiu, lebo není tam CO2, toto považujem za čisté, a vyhodí takéto množstvo tepla a prispieje do toho skleníka, prikúri tam. Toto nerobí žiadny iný tvor na Zemi, že takto plytvá nejakou energiou, ktorá by sa bez jeho učenia nejakým spôsobom neurobila. A tu je tá šanca pre človeka. Prestaňme tak plytvať tou energiou a skúsme recyklovať už raz ako premenenú energiu. Keď raz premeníme primárnu energiu, tak dotedy ju používajme, kým sa dá, a recyklujme ju stále podľa tej entropie, vždycky od tej najnižšej entropie po tú najvyššiu, ale recyklujme aj energiu. Message, ktorý si zapamätajte, je: aj energiu treba recyklovať, nie len materiály. Recyklujme energiu. A zamerajme sa nie na CO2 a nie na teplo, zamerajme sa na primárnu energiu, ktorá by bez našeho pričinenia ostala v tej forme, ako by bola. Použila by sa na účel, ktorý sa tu miliardy rokov používala. A my, keď ju premeníme na inú formu, už sa to nedá, aby sa použila na ten istý účel. A vždycky, čo si rozvrátime, nemusíme otepliť, ale rozvrátime to, čo tam bolo, by som povedal, nejaké rovnováhe. Prejdem tu. Je 600 exajoulov tej uskladenej energie, ktorú prekonvertujeme ročne, veľa alebo nie? Tak si porovnajme, čo robí Zem. Z tej zemskej kôry, z tej Zeme, vychádza ročne 1500 exajoulov. Čiže Zem vygeneruje cez zemskú kôru a z tých jadrových reakcií 1500 exajoulov, my vygenerujeme 600. 40% už je to na porovnanie. Viete si predstaviť, do tej rovnováhy polovica toho, čo tá Zem dáva, teraz tam dá človek, čo by tam nikdy nebolo? A je to 10% toho, čo tam dá to Slnko, čo ostane v tých mechanických veciach. Slnko to tam nedá v teple, Slnko to tam dá v tých mechanických deformáciách a my tam tomu pridáme 10% celej tej ročnej energie slnečnej v teple. Do toho. Nie je to málo, je to obrovské množstvo energie a len posledných 150 rokov to robíme. No a teraz si pozrite, že kto to robí. Hej? Dole máme spotreba energie v kWh na deň na osobu a tam máme tie emisie, ale to je aj tá spotreba energie, ktorá je. Tak pozrite sa, ako najviac na osobu vyhadzujú ktoré štáty. Kuvajt, Bahrajn, Kanada, Spojené štáty, Austrália. Väčšinou bohaté zeme na nejakú energiu. Ale ja sa opýtam, sú Spojené štáty, ktoré vyhadzujú 2-krát toľko ako celá Európa. Vidíte, tam Slovensko, my sme na úrovni asi 110, hej. Sú Spojené štáty 2,5-krát civilizovanejšie? Majú tam 2,5-krát lepší život, ako tam máme my? Oni tam majú len 2,5-krát väčšie plytvanie na približne podobnú civilizáciu alebo na približne podobné civilizačné potreby. Znamená, že je tam rezerva. Naozaj, oni by mohli žiť s takým množstvom energie ako my a pritom by mali ten istý civilizačný komfort, keby troška sa zamerali na to, že teda nebudú to vyhadzovať. U tých Katarčanov, Kuvajčanov, tam sa ani nerozprávajme, hej, tak tam je v púšti semaforej, ktorý teda je napájaný naftou, hej, alebo zemným plynom, nie je problém, hej. Nikto tady nechodí. Prosím? No, vidíte, tak tam to vychádza skôr z toho prepočtu, že tam je veľa energie, ako v Singapúre, málo ľudí, ale obrovské množstvo energie na klimatizácia, na takéto, ktoré treba. Väčšinou sú to klimatizácie, tie najväčšie spotreby, ktoré sú. Na to treba elektrickú energiu, na elektrickú treba 3-krát toľko primárnej energie, čiže toto takto vychádza. To je štatistika inak ako z tejto knižky, ona vyšla aj v slovenčine a zadarmo ju rozdáva, ako myslím, že to Sario alebo Saja to rozdávajú zadarmo. Kľudne si tú knižku pozrite, tam je veľmi dobre napísané, že ako to vlastne s tými renewables a s energiami je. Všimnite si dole, že tie krajiny najchudobnejšie, tie majú najmenšiu spotrebu energie. Tu je to najlepšie vidieť podľa HDP na osobu, že najmenej tej energie spotrebujú tie najchudobnejšie krajiny, potom to narastá a úplne ako tie Spojené arabské emiráty, Bahrajn, títo sú. Island je výnimka, oni plytvajú s energiou, ale oni ju tam majú prirodzeným, tam vychádza zo zeme, takže môžu si to dovoliť plytvať s ňou.
Keď sa pozrieme na to, že teda kde, v ktorej časti sveta je to plytvanie najväčšie, tak vidíte, že najviac je tá Severná Amerika, potom ide Európa a úplne minimum je subsahárska Afrika. Ale určite ste počuli, že Zem už nezvláda toľko ľudí a že treba ľudí znížiť. Tých 7,5 miliardy potrebuje 23 exajoulov, nie 600. A všetci chcú znižovať z toho pravého konca. Aby teda tam len tí ostali, čo sú na tom ľavom konci. Ale tí, ktorí by chceli znižovať a robiť energetickú rovnováhu na Zemi, mali by začať na ľavom konci. To by strašne pomohlo, keby tam sa začali znižovať tie stavy. Takto to ale nikto nemyslí, to vám garantujem, že keď sa hovorí o tom, že treba znižiť populáciu a obyvateľstvo. Poďme teda ďalej. Teraz sa už dostanem k tomu teplu. Ten úvod mám za sebou, ale toto bude kratšie. Ale. U nás ročne približne 220 terawatt hodín máme celkovú spotrebu primárnej energie. Pozor, nie elektriny. Elektriny len 30, ale celkovú primárnu spotrebu vypočítanú podľa tých grafov, celku to aj reálne vychádza, máme. A ako to vyjde? Tak výroba elektriny je asi 30 terawatt hodín na Slovensku, máme účinnosť 30% a väčšinou je to z tepla, tých 24 terawatt hodín je z tepla, ostatok je z vody, tak tam máme približne pri 30% účinnosti 50 terawatt hodín vyhodíme. To je tým komínom v tej teplárni. V doprave 30 terawatt hodín ropy sa minie v doprave. Tam je tiež 30% účinnosť. Môžeme rátať, že 20 sa vyhodí po ceste v tom chladiči. V priemysle máme teplo z plynu, z elektriny, 50 približne terawatt hodín ide do plynu, ktorý teda spotrebovávame, plus je tam teplo z elektriny a ešte z nejakých iných procesov, aj z pevných palív, napríklad v US Steel aj z uhlia. A tam rátame len, že približne teda 30 terawatt hodín sa z toho vyhodí. Aby sa to dobre počítalo. Mali sme na to projekt, sme to celku presne zanalizovali. A vychádza, že dokopy teda úplne konzervatívny odhad je, že vyhodíme 100 terawatt hodín tepla. Vyhodíme ho proste von, bez akéhokoľvek užitku. Nijak ho nepoužijeme. A potom ideme kúriť doma ruským plynom, štiepkou a všetkým ostatným a potrebujeme 20 terawatt hodín. To je ďalšia energia, ktorú k tomu vyrobíme. Vyrobíme teplo. Najprv to vyhodíme a potom 20 vyrobíme a už je 120 tepla. Len tepla, ktoré je spravené. A naša úvaha veľmi jednoduchá. Objavili sme teplú vodu, smejú sa z nás. Je, že na kúrenie všetkých domácností by stačilo 20% z tohto tepla chytiť a použiť ho vtedy na to kúrenie. To znamená len 1/5. A ja vám garantujem, že sa to technicky dá. Hneď vám aj ukážem, že ako sa to dá celkom zaujímavo robiť. Keby sa to podarilo spraviť, tak sa 4,8 megatón emisí CO2 zníži na Slovensku. To sú väčšie emisie, ako sú z dopravy, pretože tam sa spaluje všetko možné, ako pri tom kúrení. A to je viacej ako celá osobná doprava a je to 2/3 celej dopravy tu. Keby sme na kúrenie použili to, čo vyhodíme a vyhodili to cez tie domy, a nie rovno, tak nemusíme jednak kúriť, a jednak ako nevyhodíme toľko toho tepla a jednak ušetríme toľko CO2, ako keby sme vypli celú dopravu, takmer celú dopravu. My vypíname osobnú dopravu, alebo teda ju preklasifikovávame na elektromobilitu, čo teda je veľmi pochybné, koľko to tých CO2 emisí na konci ušetrí, ale toto by nám ušetrilo emisie z celej dopravy. A pritom stačilo by len 20% toho tepla chytiť a tomuto sa venovať. Keby sme na dnešné zostatkové teplo nevyhadzovali rovno, ale cez nezateplené budovy, no tak nemusíme ani zateplovať. Pretože je úplne jedno, či tá budova je zateplená, alebo nie, to teplo aj tak vyhodíme, tak len ho nevyhadzujem komínom rovno, ale cez nejakú zateplenú budovu, ktorú jednak v nejakej osade ani neviem zatepliť, jednak je to energeticky náročné. Som v takej Európskej komisii, kde sme počítali zateplenie budov a zistili sme, že návratnosť je 30 rokov energetická toho zateplovania. Až za 30 rokov to začne byť, ako by som povedal, CO2 efektívne a hromada materiálov sa pritom pretransportuje tak. Čiže to by sme nemuseli vôbec robiť. No a ako na to? Tak prvá dogma je, že keď máte niekde teplo, musíte postaviť rúru a tým teplovodom to teplo pretransformovate. A hneď prídete o 20% podľa vzdialenosti, straty, ktoré sú tam po dĺžke, musíte investíciu spraviť, musí sa vám to vrátiť, musíte mať istotu, že tá tepláren tam bude aj zajtra, alebo ten priemysel, že sa neodsťahuje niekde inde. Nedá sa. Teplo sa nedá využívať, lebo sa to nedá zabezpečiť. Prvá dogma je, že teplo sa dá dať do vody, ohreje sa voda, prevezie sa to v cisterne. Vo vlakovej cisterne, keď máte 20 vagónov, 60 metrov kubických, tunak vagónka Poprad také cisterny dneska dokonca vyrába aj s izoláciami a so všetkými, prevezete 120 MWh tepla v jednom vlaku. V jednom vlaku.
V takejto cisterne obyčajnej prevezete 10 MWh tepla. Normálny bežný rodinný dom potrebuje 10 MWh, tam mám 1 MWh, potrebuje 10 na celý rok. Čiže potrebujete, aby vám 10 krát doviezli za zimu takúto cisternu a nekúrite. Len musia doviesť od niekade niekam. Dobre zaizolovaná cisterna, a to sme už aj merali, lebo sme robili aj pokusy, vám vydrží takáto cisterna schladne za 24 hodín o 3 stupne. Taká klasicky zaizolovaná cisterna. Čiže netreba sa obávať, že keď to povezete z Jaslovských Bohunic tu na kdesi do Svidníka, že vám to vychladno, no nevychladne to. Proste príde to tam také isté teple, ako to bolo. Samozrejme, na čo by ste to vozili z Jaslovských Bohunic do Svidníka, keď to stačí tam previezť, ja neviem, z Prešova alebo z Humenného. No a teraz, ako vieme tú energiu ešte dostať do takejto tepelnej batérie? Vieme ju tam dostať nie len do batérie, do vody, že ohrieme vodu, lebo potom, keď sa vybíja, tak ona stráca to teplo a už keď má tam, ja neviem, len 40 stupňov tá voda, tak už ani nezakúrite to teplo, už je tam zbytočné. Vieme tam vložiť materiál, ktorý mení svoje skupenstvo, tak ako ten ľad, pri tých 0 stupňov. A ten materiál vieme nastaviť, tak tu je napríklad materiál, ktorý je nastavený, že mení skupenstvo pri 27 stupňov a on do tej zmeny skupenstva, bez toho, že by sa menila jeho teplota, proste jednoducho sa nabije tou energiou a potom, keď sa vybíja, tak stále má tú teplotu. Takže ja keď nájdem teplo, ktoré je 60 stupňov, každý ho vyhadzuje, premením tam ten materiál na tekutý, potom ho tekutý preveziem, mierne zaizolujem, aby mi neschladol, tak on má dotedy 60 stupňov, kým ho celý nevybijem zase. Celú tú megawatt hodinu viem z neho vytiahnuť a teplotu to nestratí, lebo je to teplo fázové a nie teplo na ohrev toho materiálu. A tu sa potom dajú robiť rôzne také krivky, že dá sa takáto batéria vložiť do tej vody, aby sa to dobre transportovalo, aby sa to dalo. To práve robíme, takýto výskum a vieme, povedzme, že vidíte tu napravo, to je keby to bol čistý ten fázový materiál, tam je čistá voda na ľavej strane, tak vidíte, že keď mám teplotnú zmenu medzi 60 a 40 stupňami, čo bohate stačí na podlahové kúrenie a kdekoľvek to nájdete, lebo 60 stupňov už nikto nerieši, tak dokážete v tom fázovom materiáli 80 kWh dostať do 1000 litrov. Do vody dostanete len 20. Na druhej strane, keď máte 95 stupňový zdroj, tak dostanete do vody až 85 kWh. Do toho fázového materiálu dostanete síce 110, ale už sa to tak neoplatí, lebo tam je len rozdiel tých 30 stupňov. Áno, a to sú také tie batérie a tu to krásne vidieť na tom, že keď tú batériu nabíjame, to ona sa rýchlo dostane na fázovú premenu, tam je 40 stupňov fázová teplota, 44 presne, potom sa to taví. To teplo, v ktorom sme to nabíjali, to je tá žltá krivka, dali sme to do pece, tam sa to rozstavilo a potom to už, keď sa všetko rozstavilo, znova tá teplota rýchlo stúpla. Naspäť, keď to išlo dole, tak sme znížili teplotu a zase vidíte, klesla teplota, dlho to držalo to teplo, vtedy to kúrilo, a potom, keď sa to vybilo, tak to išlo celé dole. A takéto batérie dneska vyrábame, vieme to nabiť a vybiť pri 2 stupňoch rozdiely, to znamená, naozaj tam drží veľmi presne, dá sa to nastaviť od -20 tá teplota tavenia až po plus 70, toto, čo tu robíme. Netreba na to absolútne žiadne kritické súroviny, lebo je tam voda, alebo je tam nejaký parafín, ktorý sa dá vyrobiť z ropy, veľmi lacno. A je to asi 3 až 5 krát lacnejšie ako takáto bežná elektrická batéria. Nikto s tým nejako to nechce riešiť. Každý sa ma opýta, koľkokrát to môžem nabiť. A ja na to sa pýtam, koľkokrát zamrzne voda, keď je -2. Na to je odpoveď. To je batéria fyzikálna, nie chemická. Tam sa nič nemení. Tam len to stuhne, alebo sa to rozstaví. A to sa vám stane vždy. Pokiaľ teda to nie je ako zmenená táto. Tak potom sme sa na to pozreli, kde máme teplo a kde máme spotrebiteľov. Tie modré, to sú spotrebitelia, to sú väčšinou tie naše dediny. A urobili sme štatistiku v rámci toho projektu, kde sme presne vykalkulovali, koľko tepla každá jedna dedina potrebuje. Je tam to taká klikacia mapa, ale tu mi nejde internet, takže to ako len vám ukážem. A potom máme tých červených, že kde v okolí, v tej dedine sú tí emitenti, tí priemyselní emitenti, ktorí to teplo robia. Tu je to rozkliknuté na Jelšavu. Jelšava je tu blízko, je tá magnezitka a tá magnezitka vyhadzuje 200 až 250 GWh tepla každý rok tým komínom, ako vymeniajú magnezit. Prakticky nepretržite v lete aj v zime. A máme tam nejaké vzdialenosti, vidíte, do Jelšavy 4 km, do obce Rákoš 25 km, do Revúcej 17, do Rožňavy 80. A dole pod tým sme spočítali, že keď naložíme to teplo do tej cisterny, a to prevezeme to teplo, tie kilometre, ktoré tam sú, dali sme tam topografiu z cestnej mapy presne, napočítali sme to na 16-tonové auto nákladné, hore kopcom, dole kopcom, tak potrebujete 40 kWh do Revúcej, 10 kWh do Jelšavy, do Rákoša potrebujete 66 kWh a do Rožňavy 192. A prevezete megawatt hodinu.
megawatt hodinu tepla prevezete, to znamená, stratíte do Jelšavy ani ne 5% a tam stratíte tak do 10%, maximálne do 20%. Na to sme vyrobili potom také kruhy, tak to je vyprogramované, že z miesta, kde máte toho emitenta, sa vám nakreslí po cestnej sieti, že keď tam máte nastavené, že nechcete pri megawate stratiť viac ako 100 kWh energie, tak v tom zelenom všade, kde je nejaká dedina, to viete dovieť so 100 kWh. To je v tej nafte tá energia, ktorú tam spotrebujete. A pri tých 200 máte ten zelený. To už vlastne z tej Jelšavy dáte až dole do Tornale, to viete o 200 teplo. A stále máte len 20% stratu tepla. To není tak, že tú energiu my tam dáme navyše. My 80% primárnej energie ušetríme, lebo to teplo sme chytili, odviezli v aute. To je vozenie autom. Ale potom vás napadne, prečo to voziť autom, dať tam šoféra, dať tam cisternu? Však nech to bere ten nákladák, ktorý cez tú dedinu aj tak chodí, tak mu tam pribalme jednu cisternu a nech teda to chytá rovno do tej cisterny. Však keď si vieme do teslackého auta dať 400 litrovú batériu a 480 kg, a to je osobné auto, nemôže byť predsa problém dať 1000 kilovú batériu, čo je, by som povedal, 1000 litrov ako vody do každého nákladáku. Tak sme to spočítali a sme to dali. Tak pri 30 litroch bežný nákladák, keď má spotrebu a má približne účinnosť 40%, on má nižšiu. Vyprodukuje na trase 100 km 180 kWh. Do tej jednej nádrže, z toho, keď chytíme polovicu, tak u každých 100 km ohrejeme na 100 stupňov. Tých 1000 litrov. Každých 100 km. Náklade, kde z Bratislavy do Košic, 4-krát môže vyložiť 1000 litrov horúcej vody, 1000 stupňovej. A to je voda, ktorú by inak vyhodil. To teplo by vyhodil po tej ceste. Tá 1 tona navyše, na tých 100 km robí 4 kWh primárnej energie navyše. 1 tona urobí, ako som povedal, 100 kWh, ale 4 kWh je len navyše v tej nafte za to, že tam tú tonu má, koľkokrát je prázdnych. Tých 90 kWh tepla porovnaní so zvýšenou spotrebou je 20-násobný energetický zisk. 5% je strata, viac tam nie je. Tak sme urobili pokus a urobili sme si taký nákladák, do ktorého sme vložili 500 litrovú nádrž a to je náš Ford, ktorom chodíme zo Žiaru do Bratislavy. No a aby sme teda to chytali, to teplo, tak dole tam vidíte, tam sme namontovali výmenník, bazénový výmenník na výrivku za 100 €. Proste sme zbypassovali chladič a pustili sme to teplo z motora do tej 500 litrovej nádrže, urobili sme si takú schému, aby to fungovalo, keď už je voda horúca, prepne sa to naspäť na chladič a urobili sme pokus, išli sme zo Žiaru nad Hronom do Bratislavy, z Bratislavy do Žiaru a teraz tak chodíme každý týždeň a ohrievame si vodu, ale aby ste teda približne to videli, začíname v Žiari nad Hronom, cesta tam je trošku po Netru taká, že hore kopcom, dole kopcom, potom je to po rovine, tak ten výkon motora je slabší. Začali sme v Žiari, tam vidíte hore na tých ukazovateľoch, bolo tam teplota vody 20 stupňov, teplota motora bola 70 stupňov a spotreba bola 0,2 km bolo hore. Pri odbočke na Šalu, pri Nitre, je presne 100 km, 99,88. Spotrebovali sme 11 litrov nafty, to sme presne merali, a vodu sme mali 63 stupňov. Vtedy na tej odbočke po tých 100 km na tú Šalu. Hovorím, veľmi jednoduchým bazénovým výmenníkom, bez akýchkoľvek úprav sme to spravili. A tam vidíte dole tú krivku, že teda koľko sme tam tú teplotu na konci mali. Na konci sme chytili až do nejakých 71 stupňov. Dneska už chytáme 85, lebo sme si to vylepšili. A chytíme to už niekde v polovičke cesty, lebo je to vylepšené. Ale všimnite, že 30 kWh energie, ktorú by sme inak vyhodili, sme uložili do vody. Ale spotrebovalo sa 100 kWh. 30% energie sme zachránili bez akýchkoľvek veľkých úprav na tej jednej ceste. Vychladne nám to za týždeň z 80 stupňov na nejakých 60 a to ešte, ako vidíte, nie je ani nejako super dobre ako izolované. 500 litrov horúcej vody, ktorú si dovezete domov, keď ju zriedite so studenou vodou, jednej rodine to stačí na celý týždeň na sprchovanie, úplne bez problémov, alebo to stačí aj na vykúrenie na jednu noc jedného domu, keď len takéto auto vám tam okolo prejde. No tak sme urobili ďalší model a sme zistili, že teda koľko tepla z tuhých palív je potrebné v jednotlivých okresoch. Tam, kde je to najčervenšie, tam najviac ľudia kúria tuhým palivom. Dokopy 5 terawatt-hodín tepla vyprodukujeme spálením tuhého paliva s hromadou emisí. A teraz sme sa pozreli, že či tam chodia náklaďáky. No a zanalyzovali sme, koľko náklaďákov chodí v danom okrese a koľko tam vyhodia to tepla po ceste. A zase, tam, kde sú tie najčervenšie, tam sa najviac tepla vyhodí, tam, kde sú menej, tak tam sa menej. Ale vidíte to v gigawatt-hodinách za rok, to teplo, ktoré sa tam vyhodí a v gigawatt-hodinách. Keď sme to prekryli, tak tam, kde sú tie červené okresy, tak tam náklaďákmi vykúrite úplne všetko, ktoré chodia cez tie dediny, to tuhé palivo. Čiže
To tué palivo by sme mohli odstrániť vo všetkých tých červených okresoch, keby tam tie nákladaky to teplo vykladali a keby niekto urobil aplikáciu, kde idem ráno z Bratislavy, tak si pozriem, že kde mi zoberú teplo, koľko mi za ňou zaplatia. Samozrejme, keď treba 5 kilometrov odbočím, lebo budem mať o tretinu lacnejšiu cestu, pretože mi zaplatia tretinu toho tepla. Oni nebudú mať žiadne emisie. Ja budem tiež celku rád, lebo ja som síce žiadne neušetril emisie, ale ich emisie som ušetril. Hej. Nemusí byť zakázaný ten spalovací motor. Hej. A pritom ako nevyhodilo sa to teplo. Tých 20 terawatt-hodín v pohodičke nachytáme, keď ideme ďalej. No a tak ešte urobil ako kolega, máme takých ako šikovných teraz motivovaných ľudí, že osobným autom, teplo z osobného auta. Hore si pozrite Golf na naftu, ten istý Golf na benzín a ten istý Golf elektrický. Tak keď pozrite sa, že koľko treba odpadového tepla, tak ten elektrický nedá žiadne odpadové teplo, ten benzínový dá veľa, lebo má nižšiu účinnosť a ten dieselový dá trochu menej, lebo ten má ešte vyššiu účinnosť ako ten benzínový. Takže tam vidíme, že keď by ste jazdili dieselovým alebo benzínovým autom, tak si môžete kúriť. Keď budete elektromobilom, nemôžete si kúriť, musíte ho nabíjať. Dom si nabíjate dieselovým a benzínovým, nie elektrickým. Tam je to naopak. No a tu sú nakreslené krivky, že koľko treba na zateplený, nezateplený aký dom. Zelený dom je triedy A0, to je toľko energie potrebujete od januára, ja neviem, do leta, potom potrebujete na teplú vodu a potom takto. A sa to celé spočítalo. No a kolega potom vypočítal tunak, že keď si dáte 100 litrovú, 200, 300 alebo 600 litrovú nádrž do toho vášho auta, koľko musíte najazdiť kilometrov a koľko ušetríte teda na tomto aj na korunách, prepočítalo sa to na cenu, ktorá dneska je za teplo v centrálnej teplárni. Takže keby ste si povedzme dali 200 litrovú nádrž do auta a máte teda dom nejakej kategórie, tu máte domácnosť triedy A0, tam máte priemernú domácnosť, tak keby ste každý deň najazdili 40 kilometrov, 40, to je hore-dole autom do práce, tak 3,7 MWh ušetríte pri priemernej domácnosti, je to 400 eur, pri tej zateplenej ušetríte 3, hej, a máte tam 369. To je preto menej pri tej zateplenej, lebo máte menšie straty a darmo si dovezete teplo, nepotrebujete ho toľko, hej, lebo proste vám neuniklo. Ale toto môže každý spraviť. Do tesláckého auta dáte v pohode 500-kilovú batériu a vôbec vás to nemrzí. No, keď dovezeme tú teplú vodu, tak nevypúšťame ju a nepreklápame, ale urobíme ten swapping. Vybereme tú nádrž, vložíme tam zase plnú nádrž, ale studenú a môžeme ísť za minútu preč. Hej? A potom tú nádrž namontujeme u nás na kúrenie. Máme také tie špeciálne hliníkové panely, ktoré už viete. A kúrime tými stropnými panelmi. Hej? A pustíme tú teplú vodu do tých stropných panelov. Vidíte, že teda tie stropné panely všetky majú okolo 30 stupňov. Krásne vykúria tú izbu, lebo je to veľkoplošné. A bolo vonku, ja neviem, 8 stupňov. Hej? A tam sa nedalo ani byť, pretože tam bolo priteplo, hej, tým, že sme tam dávali túto vodu. Dokáže to celý deň kúriť tá jedna nádrž, takúto miestnosť, ktorú tam máme, a ktorá ide z vody, ktorá má 90 stupňov alebo 80, keď ju privezeme, ale potrebujeme na kúrenie len 30 stupňov, takže kým sa to celé vybije, celku dosť veľa toho tepla, ako tam minieme. No a aby to nebolo také jednoduché, tak vyrábame tie podhľadové panely z hliníkovej peny. Tá rúrka tam je na to, aby sme tam vedeli to teplo dopraviť a vybrať, ale súčasne do tých porov dávame ten fázový materiál, ktorý mení tú fázu a teda vieme ho nabiť a vieme ho aj vybiť. No a tu vidíte ten rozdiel, ak sa to pustí, tam je ten hliníkový panel, napravo je panel zo sadrokartónu a je v ňom založená rúrka. A to je real-time video, to znamená, keď pustíte teplú vodu do toho hliníkového panelu, on tým, že je hliníkový, sa okamžite rozohreje a sála celou plochou. Takže jeho výkon je výrazne vyšší ako výkon toho, ja neviem, sadrokartónového alebo nejaké dlaždice, lebo tu musíte najprv zohriať a potom musíte zase schladiť. Takže tá rýchlosť tam cez tú penu ide a keď tam dáme do toho ešte aj ten materiál na tú fázovú premenu, tak to vieme aj nabiť a vybiť. A tunak je už taký materiál, ktorý teda skúšame v klimakomore s tou fázovou premenou a vidíte, tam sú krivky, že aký výkon vieme dosiahnuť podľa rozdielu teploty pri tom nabíjaní. Keď je rozdiel teploty 5 stupňov, nabíja sa pomaly, ale aj sa pomaly vybíja. Čiže keď chcete kúriť a máte rozdiel 5 stupňov, vydrží vám celý deň, ale keď chcete to nabiť, tak za 5 minút to viete nabiť, ak to tam nabíjate 40 stupňovým rozdielom. Tie výkony sú tam úplne jasné. No a tunak ešte to máme aj na kúrenie, ten panel hore takýto maličký, on dáva výkon, keď to prepočítame, asi 300 W pri rozdiele teplot 10 stupňov. Hej. Takže to kúri jak radiátor na meter štvorcový. Hej. Keď si spravíte celú tú izbu, de facto tam máte výkon na úrovni niekoľko kilowattov, hoci je to teda pri malom teplotnom rozdieli. A to aj vidíte, že pri takomto malom rozdieli
ten maličký panel v tej veľkej komore dokázal 5 hodín tam udržiavať teplo, alebo 5 hodín tam dokázal kúriť, keď sme tam teda menili tie teploty. Tá zádržná čiara je približne 5 hodín, alebo 4,5 hodiny. Čiže naozaj sa s tým dá pracovať. Viete si teplo doviesť, viete si to nabiť, viete s tým pracovať. A posledný záver už idem. Tak, čo ja som chcel povedať s týmto? My potrebujeme fundamentálnu zmenu stratégie, lebo s tým CO2, hoci je to treba robiť, ale nefunguje to. To nedosiahneme za 20 rokov, za 30. To jasne ukazujú tie diagramy. Nezakrývajme si oči, že to poslanci zmenia Newtonov zákon, znovelizujú. No neznovelizujú, hej. Proste to sa nedá znovelizovať, hej. Jednoducho, nefunguje to, musíme hľadať iné stratégie. A tou hlavnou stratégiou je, že my tú globálnu produkciu stále robíme z uhlia, z plynu, z ropy. Znižovanie tých emisí pomocou tých tzv. Konverzných zdrojov obnoviteľných. To len znamená, že zoberieme vetru nejakú energiu a slnku zoberieme nejakú energiu na Sahare alebo kde, lebo si myslíme, že ju tam netreba. Na čo by bolo na Sahare, však tam je piesok, hej? Na čo tam fúka na Severnom mori ten vietor, však tam to nám len robí neplechu. Ale už si neuvedomíme, že ten vietor plní svoje úlohy. Prifúkne mraky a kde si zaprší rovnomerne, keď mu zoberieme energiu, nezafúkne ich tak ďaleko, ako by ich zafúkol, keby sme ju nevzali. A niekde to padne všetko naraz a niekde je sucho. Keď na Sahare zoberieme tú energiu slnečnú, tak bude Sahara studenšia a možno aj ozelenie. Ale čo sa stane s Golským prúdom? Čo sa stane s El Niñom? Čo sa stane s týmito vecami? A na to vám všetci povedia, to je tak málo, čo zoberieme, to nemá žiaden vplyv. Ja na to kladiem otázku, tak mi povedz, aké bude dneska o 4:00 počasie a nesmie sa pomýliť. A nesmie sa pomýliť, povieš mi, či bude pršať, alebo nebude so 100% presnosťou. Nevedia vám to povedať, čo sa stane, lebo nemajú tie modely také presné. Hovorí sa, zamáva motýl v Argentíne krídlami, v Karibiku je uragán. To je staré, je 100 rokov, hej. Proste tie chaotické modely nie sú ešte zatiaľ tak ľahko predpovedateľné. Ale my vieme, že keď nastavíme vrtuly milión okolo celej Európy, že sa nič nestane. To vieme, to sme o tom presvedčení. Hej? No to je veľké dobrodružstvo. A preto hovorím, že neexistuje žiadna alternatívna energia primárna, ktorú si len tak môžeme zase prisvojiť, tak jak to fosílne palivo. Zatiaľ si máličko prisvojujeme. Keď to bude 600 exajoulov, budú sa diať zmeny. 100% sa naruší zase tá rovnováha. Zem nezanikne, ani toho CO2 nebude možno tak veľa. Ale určite bude zmena v tom prúdení a budú zmeny v tom, čo sa nám nepáči, že tunak bude sucho a tunak budú nejaké povodne. Tú stratégiu musíme zmeniť a tú stratégiu musíme zmeniť tak, že znížime tú potrebu tej primárnej energie a znížime ju jednak tak, že nebudeme vyhadzovať teplo, keď ho potrebujeme potom vyrobiť, ale si ho zachytíme a už ho nebudeme vyrábať. Znížime tú spotrebu primárnej energie, nebudeme kúriť tým fosílnym palivom, zníži sa aj CO2. Čiže keď znížime potrebu primárnej energie, automaticky znižujeme aj CO2. Opačne to neplatí. Keď za každú cenu znížime CO2 drahými batériami, kritickými surovinami, zateplovaním, to vôbec neznamená, že tá primárna energia sa tiež zníži. Ona sa prejaví niekde inde. Možno zoberieme zo slnka alebo inde, ale potrebujeme aj na to zateplovanie, aj na tie elektromobily ďalšiu energiu. Čiže toto naopak neplatí. CO2 vieme znížiť tým, že znížime tú spotrebu, ale nevieme znížiť primárnu spotrebu len tým, že všetko vymeníme za CO2, by som povedal, negatívne zdroje. Záver, čo by som tiež ešte rád povedal, že keď sa na tú planetu pozrete, tak je modrá. A my máme Green Deal. A kedy vám ozelenie jazero? Na jar, keď sa vám oteplí a keď je dostatok CO2. Keď začne sa produkovať po zime dosť CO2. Tá planéta zelenie preto, že má dostatok CO2 a že má dostatok tepla. A to je mechanizmus, ako planéta reguluje to CO2 a to oteplenie na Zemi. Rastliny to regulujú. Proste množia sa rastliny, keď je dostatok CO2 a dostatok tepla. Čiže ten Green Deal je, keď je dosť CO2 a dosť tepla. Keď nechceme, aby bolo veľa CO2 a dostatok tepla, tak to nie je Green Deal. Pretože tá planéta nám naozaj ozelenieva a sú štatistiky, ktoré sa zase dajú zo satelitov dať, že za posledných 15 rokov je o 5% viac zelenej hmoty na planete, ako bolo pred tými 15 rokmi. Je to vďaka tomu, že sme vypustili hromadu CO2 a že sa tá planéta trošku oteplila. Ale s týmto ona si vie poradiť, pretože tiež tie rastliny sa namnožia a potom zrazu zistia, že už je to CO2 málo, lebo ho spotrebovávajú a ten cyklus sa začne pomaličky ale iste opakovať. Takže myslíte na to pri tom Green Deale, lebo tam niekto asi urobil aj nejakú takú, poviem, chybu jazykovú, hej, že nemalo sa to volať Green Deal, ale Blue Deal, alebo nejaký iný. Tak
tým by som skončil. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. A len aby teda to som dodržal to, čo teda vždycky robím, tak teraz som nedoniesol tú teplú vodu, aby teda bolo jasné, že to teplo sa dá prenášať, tak som si v batérii to teplo doniesol a keď to tu pustíme, pôjdete vidieť. Ja som to ráno nabil a ono to ešte stále pôjde. A to je kus hliníkovej peny naplnené tým voskom. Je to nabité na 70 stupňov a keď sa to trošičku ohreje, tak by sa to malo pustiť. Čiže nepotrebujem už ani voziť sem tú elektrínu. Proste jednoducho z Bratislavy som si to teplo doniesol a budem teraz ten motor, viem ho pustiť tunak. Čiže to som chcel tu povedať, že naozaj to teplo si môžete dať do tašky a zobrať si ho so sebou. Aj z Jaslovských Bohuníc, keď bude treba, alebo z Bratislavy do Košic. No snad sa mi to roztočí. Už aj ide, hej. No. Takže vidíte, že tam to teplo stále je. Hej. Je tam od rána, síce trošku ešte bude potrebovať, ale on sa roztočí. Hej. No, nejak mi drhne. Možno to teraz bude taká ukážka, že to práve nefunguje, ale vidíte, že ho točí. Hej, akože, no. To znamená, message je nevyhadzovať energiu, keď sme už raz konvergovali, treba ju recyklovať. Druhý, primárna energia je podstatná. Primárna energia, ktorá by inak sa nepremenila, keby sme do nej nešahli. Nepremeňajme toľko primárnej energie, premeňajme menej. Skúsme to zredukovať. To by mal byť odkaz. Ďakujem pekne. To bolo úžasné. Ty si to predniesol takým štýlom, že to je jak Marek Eben fyziky. Viete, ono je to naozaj ale tak, že tá fyzika nepustí a my by sme ju nemali ignorovať. Hej. Ako inteligentný človek, ako prispôsobuje sa prírodným zákonom a nesnaží sa tie prírodné zákony nejako prispôsobovať svojim dogmatickým myšlienkam. Hej. To sa totiž to asi nedá. No. Trochu sme namyslení, tak by som povedal. Hej. No, už sa to pekne roztočilo, takže je tam to teplo, ide to. Ja som úplne zmetený, čomu sa vlastne teraz venuješ, lebo ja ťa poznám ako materiálového vedca a tak teraz som videl, že máte projekt, ktorý sa venuje práve tomuto balastnému teplu. No, lenže to teplo my chytáme do hliníkovej peny a tam to chytáme do tých phase change materiálov. Tam je hromada fyziky a čo my riešime napríklad je to, že ako dostať do toho vosku to teplo, tak aby teda, viete, keď si zapálite sviečku, okolo knotu sa vám rozstaví a potom už ani trochu. Tam je skoro nulová vodivosť cez ten vosk. Čiže veľký objem neviete nabiť, neviete ho vybiť rýchlo. A my to tam musíme dostať. No a na to ten hliník, tá pena je pekná štruktúra, ktorá nám urobí cestu do akéhokoľvek objemu. Celú cisternu tak vieme nabiť a vieme to nabiť pomerne rýchlo. Rádovo za minúty vieme nabiť tú batériu, ale potom keď je malý rozdiel teplot, tak ona dlho vydrží. No keď je nulový rozdiel teplot, tak väčšine vydrží. Hej. Potenciál musí byť. Hej. To je úžasné, že na bratislavské teplo toto... Áno, ide to na bratislavské teplo. Hej. No. Toto je na bratislavské teplo ukážka. Hej. Ako viete, obviňujú nás, že objavili ste teplú vodu, no tak vravím, už som na to hrdý, hej, že sme ju objavili znova. Hej. Ako nemusíme byť, ako by som povedal, na Nobelové ceny s vedeckými nejakými týmito. Tá principiálne jednoduchá fyzika teraz v tejto dobe očividne ako musí sa znova dostať na svetlo sveta, lebo ľudia tieto jednoduché pravidlá ignorujú. Keď nie je otázka, alebo nech sa páči. Ja skôr poviem taký výrok, alebo také konštatovanie. Ja som chodil po desiatkách prednášok, po konferenciách, vrátane tých, ktoré tu prebehli. Tak optimistickú prednášku som ešte nepočul. Ja v tom vidím jednu obrovskú šancu, lebo ten problém tu je. A aspoň teda jednu otázku. I nakoľko o tom vedia na ministerstve hospodárstva našho? No vedia, lenže oni majú príkazy, hej, nejaké, čo musia plniť a majú volá sa to, tuším, 5 for 50, alebo tak nejako, neviem, ty vieš asi, Peter, niečo majú teraz taký program, ktorý sa musí do roku 2050 musíme o 50% znížiť ako všetky emisie. Na to sú vypracované postupy, ale hovorím, hlavný cieľ je vždycky to CO2.
O teple sa nehovorí. Dokonca na to CO2, na elektrickú energiu už hovoria, už sme my dobre, lebo my už máme všetko z jadra, to je bez CO2 a to je super. Hej. A ešte teda, keď potrebujeme mať z obnoviteľných zdrojov, tak zarátame do toho všetko kúrenie drevom na dedinách, čo je, to sa stalo inak. A hneď sme stúpli o 10% vo výrobe tepla z obnoviteľných zdrojov. Proste zarátali to, čo ľudia tam pchajú do tej pece, že to sú teda obnoviteľné zdroje. Úplne najlepšie odpad, keď tam dávajú, lebo to recyklujú energiu, ako tí ľudia. A toto sú presne také tie skratky, ktoré tu sú. Pozrite sa, my sme dostali projekt na to, hej? To bol za 1 000 000 projekt, sme to riešili, tu, vidíte, sú vypísaní len naši ľudia a plus ďalšie 2 firmy, lenže z toho projektu je tá mapa, na ktorú si viete kliknúť. V každej dedine, koľko tam treba tepla. Viete si kliknúť, koľko ide okolo nákladných aut, koľko tam majú tepla. Viete si, urobili sme všetky tie batérie, urobili sme tie merania a urobili sme taký návod, takú kuchárku, ako s tým teplom nakladať, ako ho chytiť, ako ho zapamätať, ako ho previesť. A teraz to treba dostať do praxe, aby sme to ekonomicky nejako zvládali. Ale keď sme to počítali, povedzme v tej hovoríme s primátorom, v Revúce s primátormi. Dokonca tá magnezitka hovorí, my to teplo im dáme, lebo furt nás obviňujú, že tam zasmraďujeme, že tam dávame ten prach a že to tam špiníme. Dáme im teplo. A oni nebudú musieť kúriť tými odpadkami a v tej doline bude zrazu čistejšie a sa ukáže, že kto tam robí ten neporiadok. Či to robia tí, čo spalujú tam tie odpadky, alebo tá magnezitka. Takže to je vôľa všetkých, aby sa to dalo, aby sa to spravilo, ale nikto do toho nejako nechce ísť, lebo je to tak jednoduché a tak primitívne, že si všetci myslia, že to nemôže fungovať. Veď to je naozaj problém. Naozaj, že keď to viete, keď chcete do Číny ísť, niečo predať, máme kopec vecí, prvé sa opýtajú, či to robia Nemci a keď povieme, že Nemci to ešte nerobia, to je úplne nové. Tak to nemáme celkom záujem. To nebude dobre, hej? Lebo keby to bolo dobre, tak to Nemci robia. Asi takým štýlom to je. A u nás, keď to Európska únia zatiaľ ako nerieši, ani to nepredpisuje, tak to asi moc dobre nebude, to nebude fungovať. A určite nájdete veľa vedcov, celku rešpektovaných, ktorí všetko toto, čo som ja tu povedal, poprú, že je to nerealizovateľné. Hej? A my len chceme sa na to pozrieť z tej strany, že tak keď je to nerealizovateľné, čo tomu treba, aby sa to zrealizovalo? Lebo myšlienka to dobrá je, hej? Čo tomu treba, aby sa to zrealizovalo? Hej? No a minule mi to jeden hovoril, priemyselné teplo zabudni, lebo prídeme my do podniku a teda prídeme do toho podniku a on nám povie, no ja mám majiteľa z Južnej Afriky, ja to možno nebudem o 2 roky, alebo teda ja neviem, náš biznis sa zmení, zmeníme technológiu, nebudeme mať odpadové teplo. Celá tvoja investícia pôjde do hája. Hej? A to je ten prvý omyl. Hej? Aká investícia? Však ja tam nebudem stavať ten teplovod. Hej? Ja tam prídem s náklaďakom zobrať teplo a keď ty odídeš, tak pôjdem inde po to teplo. Moja investícia bude ten náklaďak. Hej? A to keď spočítate náklaďak šoféra, tú dopravu máme aj spočítanú, to je presne dané, na tej mape si to viete vyklikať. Hej? To aj zverejníme, len ešte sú tam chyby. A tým, že sú tam chyby, že máme tam nejaké zlé čísla, lebo tá firma, ktorá to robí, to sú ajťáci a oni teda majú perfektný software, ale úplne špatné dáta. Hej? A nevedia tie dáta nám tam preklopiť, lebo je to pre nich nezaujímavé sa hrať s dátami. Hej? Tak čakám, kým to tam naozaj všetko preklopia, aby nás niekto nepovedal, že sme spravili, že odberateľ tepla je tam atomka. Hej? No to je generátor tepla, nie je odberateľ. Hej? Ale inak sú tie čísla dosť korektné už, je to celkom fajn. To je prístupné, verejné, prístupná klikacia mapa. Každý starosta si môže naklikať, kde má v okolí odpadové teplo a potom sa môže začať dohovárať s tým, že ako by sme to teplo od vás dostali k nám. Hej? Takže ono to snáď bude. Hej? A počúvajú to aj na tých ministerstvách, ale oni majú, viete, keď som bol na MH Holdingu, akciová spoločnosť, máte to aj v Košiciach, tu 6 teplární zlúčili sa, tak mi povedali, no viete, bol som tam v auguste, lebo sme končili projekt, chceli sme urobiť nejakú demonštráciu, hovoril, že viete, sú voľby, my tam v oktobri nebudeme, hej? Takže počkajme, čo sa stane potom. Hej? Tak aj takéto veci tam hrajú úlohu. Samozrejme to povymeniajú kompletne celý ten manažment, takže vy vlastne ani neviete, s kým máte začať ten rozhovor. Hej? Ja len, že keby ste podľa mňa mali takúto prednášku niekde v Rožňave na mestskom zastupiteľstve a potom ešte v nejakých troch kultúrnych centrách, tak by som sa stavila, že vám to proste tam zoberú, keď by oni tam... A ja som v tej Revúce mal tú prednášku a tam starosta za nami chodí, primátor za nami chodí, oni to chcú robiť. Problém je, že majú tam miestnu tepláreň, ktorú teda ako do toho zavolajú, lebo to je najlepšie, keď to s teplárnou robíte. A oni majú biznis so štiepkou a to je dobrý biznis, hej?
No ale to by bol proste tlak aj od ľudí, občanov, hej, tak to je proste... No len viete, tie siete, tamto kúrenie, tie kotle, to vlastne tá tepláreň, hej, a ona im to tam dodáva, celé to tam je centrálny zdroj zásobovania tepla. A ich musíme presvedčiť, že oni neprídu o biznis, len nebudú teplo vyrábať, ale distribuovať ho budú oni, lebo kto iný? Oni budú distribuovať to teplo, akurát ho nebudú vyrábať, hej. K tomu len toľko, že my máme teplý kanál či teplý vrt v Ďurkove a nepoužíva sa, pretože ho má v správe TEKO a teda Košická tepláreň a plynárenský priemysel. Ani jeden z nich nemá záujem na tom, aby sa vykurovalo s nejakou teplou. Ale chcel som sa spýtať, stále hovoríte o tých tepelných batériách. To je teda nejaký bublinkový hliník, ktorý je napustený parafínom? Áno. V princípe je to tak, že je to ako hliníková pena. Tá hliníková pena je tuhá pena, nedá sa stlačiť, ako v rukách nestlačíte, to je pevná pena. A má 80% voľný priestor, to sú tie pory. A my do toho vieme napustiť ten parafín a ten hliník slúži na to, aby to teplo tam doviedol do každej tej jednej bubliny toho parafínu. A tá bublina je maličká, takže tá sa rýchlo nataví alebo rýchlo stuhne. Hej? Takže dokážeme rýchlo tam tú energiu dostať a vybrať z nej von. To je ten princíp. No, podľa toho, aký tam dáme parafín. Ten parafín, on sa vždycky volá podľa toho, aké teplote sa taví. Takže my používame parafín od jednej nemeckej firmy, ten sa volá Rubitherm, tá firma, a používame 28, ktorá sa taví pri 28 stupňoch, používame 35 QHC, 44 QHC, 70 QHC a používame aj 5 QHC. To znamená, tie čísla, to sú teploty tavenia, pri ktorých to vieme nabiť. Hej? To znamená, keď chcete si zapamätať chlad, tak si zoberete tú 5 a máte 5 stupňov zapamätaných, hej? A vtedy vám to vydáva teplo, alebo vám to bere teplo, keď tá fázová zmena je pri 5 stupňoch. Pri 28, 44 alebo pri nejakých ostatných. Cena výroby približne tak, je to drahé, alebo je to lacné? No tak zatiaľ to je také prototypové, ale my už máme kalkulácie urobené, takže je to 5 krát lacnejšie ako elektrická batéria. Hej? Na 1 MWh vyjde 5 krát lacnejšie ako elektrická batéria. A to pri súčasných cenách. To keby sa tie peny vyrábali a tie paraviny... Bol som v Singapúre teraz a tam som sa bavil s tými miestnymi, tými Číňanmi, čo sú tam nejaké okolo. A oni mi hovoria, že oni ten parafín za euro nám urobia. My ho kupujeme za 7 eur, z toho Nemecka. Ale za euro je tá výrobná cena. To je len preto drahé, lebo proste v Nemecku v malých množstvách sa to vyrába presne na tento účel, ale to je z ropy. To nemá prečo byť drahé. A ten hliník, to je všetko recyklovaný hliník. Takže niekto povie, hliník drahý, je tam veľa energie. Áno, v primárnom je veľa. V každom kile hliníka máte zapamätaných 7 kWh a potrebujete 12 kWh, aby ste to vyrobili. Ale aby ste rozstavili kilo hliníka, potrebujete 0,5 kWh. Takže keď to recyklujete, tak ani 10 krát menej energie vám treba na hliník. Hliník je v tomto veľmi, veľmi ako dobrý materiál na recykláciu. Čiže veľmi málo energie ide do sekundárneho hliníka. To slovo recyklovať je aj u tej energie dôležité. Proste zachovávajme tú energiu. Keď sme ju už raz premenili a nenechali sme ju tam, kde bola, tak tú premenenú teraz znova používajme. A keď ju máme vyhodiť, tak ju niekde uchyťme. Najlepšie je uchytiť do nejakého paliva zase, aby sa to dalo odložiť. No. Tam bola otázka. Ja som sa na tú rentabilnosť pýtal, že jak ste schopní... No teraz ešte je to výskum, no tak neviem vám povedať, ale ako povedzme, my vieme vyrobiť ako takú batériu, povedzme 1 kubík tej batérie, tam som vám ukazoval, že vieme do toho 1 kubíka zapamätať povedzme okolo tých 40, možno 50 kWh, do 1 kubíka, keď je to ako takýto vosk. Spolu s tou vodou sa vieme dostať možno až na nejakých 80 kWh, do 1 kubíka. A to by sa dalo za nejakých 5-6 tisíc eur vyrobiť, taká batéria. No a musíte ju točiť, samozrejme. Nie je tak, že ju máte doma celý čas. Musíte ju točiť, ale o to by sa starali tí nezamestnaní, tie sociálne podniky, ten šofér, ktorý by tým traktorom chodil a tie cisterny po dedine každý deň rozvážal. A to síce sa to zdá, že veľa razy by musel doviezť, ale keď odhrňajú sneh, tiež veľa razy ide, Lenže tedy tú energiu, ktorú spotrebujete na rozvážanie, to je len 5% tej energie, ktorú rozveze. Čiže to je energeticky to je jednoznačne ako výhodné. Cenovo to nebolo výhodné, kým sa dalo kúriť parketami a ja neviem, okennými rámami. No alebo hociakým neporiadkom, Ale to sa nebude už dať. A aj to teplo zdraželo, vidíme všetci, že čo sa stalo s teplom teraz, Keď bolo teplo lacné, tak to nikto neriešil toto. Proste sa to vyhadzovalo, vypúšťalo. Ale to vypúšťané tepla je škodlivé. Aj keby sme to teplo vedeli lacno vyrobiť, tak je škodlivé, že ho tu vypúšťame, lebo narúšame tie rovnováhy. Tak
keď niekto proste investuje do toho, aby sme tu neškodili, tak toto je ideálna cesta, lebo si súčasne aj zakúrime. Sa páči, že keď je nejaký spôsob, ako to teplo potom využiť na chladenie, lebo teraz napríklad toho tepla zrejme potrebujeme viac, ale v lete ho asi ideme vyrobiť alebo zachovať viac. Pozrite sa, teraz u nás v areáli v Sávke riešime, my máme 12 GWh spotrebu tepla ročne na kúrenie a potrebujeme 5 GWh elektrické energie. A teraz to zdražie všetko a bude to o milión drahšie, ako máme, nemáme to ani v rozpočte. Keby sme si vyrobili z tepla elektrickú energiu a to odpadové teplo použili na kúrenie, tak len ten plyn kúpime. Tým plynom zakúrime, ale súčasne z neho spravíme aj tú elektrickú energiu. A presne takto sa to dá spraviť, že keď sú prebytky jedného alebo druhého, tak to konvergujem. Tie kogeneračné jednotky, dneska sa už volajú trigeneračné, že viete ju zapnúť tak, že vyrába vám elektrickú energiu, povedzme z plynu, a súčasne vám vyrába teplo. To je pochopiteľné, takže máte 2/3 tepla, 1/3 elektrickej energie. Ale ona sa dá zapnúť aj do režimu, že vám vyrába elektrickú energiu a namiesto tepla vám vyrába chlad. Nie síce tých 60%, ale len 50%, ale stále polovica energie ide do chladu. Takže vyrábate aj elektriku, aj chlad súčasne. A nie tak ako teraz, že vyrábate chlad, že do toho musíte kúpiť elektriku, aby ste vyrobili chlad. To je úplne špatné. Viete si vyrobiť elektriku a súčasne chlad. Z tej istej energie primárnej. Lebo tú elektriku vyrobia približne z tej energie, ktorú ale v tej elektrárni potom vyhodia tým komínom. A vy ju nevyhodíte, ale použijete ju ako chlad alebo ako teplo. A to je to, čo treba robiť. Tým menší zásah urobíme do tej prírody, bude nám namiesto 600 exajoulov možno stačiť 300, polovica, ale to bude polovica tých emisí, nebude 36 gigatón, ale len nejakých 16 alebo 18. Určite to bude lepšie, ako je to teraz. No, už sa nám to prestalo točiť. To je nejaká vzorová stavba alebo nejaký objekt, kde by sa toto využívalo? Áno, chceme to spraviť teraz. Chceme urobiť, u nás už to robíme v našej hale, Chceme urobiť demonštrátor a mám to moc horúce, tak sa mi to zastavuje, lebo už sa mi to celé zohrialo, To má stále 70 stupňov totižto, Tak ja som si doniesol 70 stupňové teplo v tej batérii z Bratislavy, Tak preto sa zastavil. Áno, urobíme demonštrátor, dúfam, že sa nám to podarí. Minimálne v našej hale to už vieme demonštrovať, tak ste to videli aj na tých. Tam robíme merania, prakticky každý deň sa robia merania. Tie merania sú podstatné práve preto, aby sme vedeli urobiť, potom niekoho presvedčiť, aby sa do toho dal. Chceme sa dohovoriť s nejakým mestom, kde majú, ja neviem, seniorov, alebo majú nejaký sociálny dom, alebo niečo také, kde majú problém s vysokou cenou tepla a kde súčasne nejaká firma, ktorá to odpadové teplo má v každej dedine. V Žiari nad Hronom, keď zoberieme hlinikárne v Žiari nad Hronom, tam je pár fabrik, železiarne Podbrezová, Jelšava v tomto, a ešte cementárne v Tisovci, celý Banskobystrický kraj vykúria a ešte ostane. Tieto štyria sú tak dobre rozmiestnené, celý Banskobystrický kraj kompletne vykúria. Tam je dosť tepla. Tu máme US Steel, celý východoslovenský, bývalý východoslovenský kraj vykúria. A v Bratislave máme Jaslovské Bohunice, tie vykúria celé Slovensko, aj s týmto, aj s Mochovcami. Takže naozaj treba začať týmto spôsobom uvažovať, lebo podľa môjho názoru nemôže byť problém vyplaviť aj 20 vlakov z tých Mochoviec po celom Slovensku a potom v tých jednotlivých týchto tie vagóny odkladať a používať ich ako batérie a keď sa vybijú, tak vymeniť za ďalšie vagóny. A tie vlaky nechodia. Energeticky to je 5% energie treba na to, aby sa toto zachránilo. To není navyše energia, to je ušetrené 80% energie, ktorá je fyzikálne. Môžem? Nech sa páči. Mne to pripomína trošku problém, keď sme začínali recyklovať plastové fľaše a tie plechovky. Všetci sme vedeli, že to treba, všetci sme vedeli, že to je prospešné. Strašne dlho to trvalo, ale sa musel vytvoriť nejaký ekosystém. Áno. Ty tiež na toto potrebuješ ekosystém. Nie? Treba z toho spraviť politiku, ale Slovensko by bolo celko dobré laboratórium, lebo naozaj my máme toho odpadového tepla, lebo sme priemyselná krajina. Poviem príklad, že keď chcete odlievať hliník, tak musíte ho rozstaviť. Potom ho zmeníte z ingotu, vyrobíte výrobok a ten výrobok predáte. Rozstavíte ten ingot, na to potrebujete tých zhruba 0,5 kWh na kilo, ohrejete to, už tým, že to rozstavujete, máte v peci nejaké straty, lebo niečo komínom odíde, niečo dáte do toho hliníka, odlejete to a nakoniec to predáte aké? Studené. A predáte kilo hliníka
ktorý bol na začiatku studený a na konci len v inom tvare ho predáte studený. Do toho tvaru ste nedali prakticky žiadnu energiu. Len ste to rozstavili a potom ste to ochladili. Všetko to teplo ostalo v tej zlievárni. Hej? Všetko. Oni nevedia, že to tam ostalo. Oni vám napočítajú. My máme málo strateného tepla, lebo do komína sme dali výmenník. Hej? Ale to, že akože predávajú výrobky studené, ktoré mali raz teplotu 600 stupňov, to teplo niekde ostalo. Choďte autom z Bratislavy do Košice, máte 400 km, 6 litrová spotreba, môžete si narátať 6x4, 24, 10 kWh liter nafty, 240 kWh spotrebujete do Košic, vrátite sa naspäť 480 kWh, pol MWh spotrebujete po ceste z Bratislavy do Košic. A teraz si predstavte, ráno vyrážate z Bratislavy, auto je v garáži. Idete do tých Košic, večer sa vrátite, auto je v garáži. Po ceste ste nezrazili nikoho, nezvalili ste žiaden strom, nenabúrali ste nič, po ceste žiadna zmena nenastala. Možno ste rozfúkali pár listov, nič iné. Kde je tá energia toho pol megawatt hodiny? Kde je? Vy ste doma, auto je doma, po ceste sa nič nestalo, všetko je presne tak, jak bolo pred 10 hodinami, len pol megawatt hodiny je fuč. A kde je? No, treba to chytiť, aby teda sme s tým aspoň kúrili, keď už teda nič iné. Vyhodili sme ju po ceste tú energiu. Jednoducho, každý jeden to robí. A máme v doprave 30 terawatt hodín, to znamená 30 terawatt hodín vyhodíme v doprave energie, čiastočne 2/3 v teple a 1/3 v tom tréne a v tom ostatnom, ale na kúrenie 20 potrebujeme. Doprava samotná pokrie celé kúrenie, keby sme to vedeli spraviť. Samozrejme, doprava je na celý rok a kúrite nie celý rok, čiže není to úplne tak, lebo v lete nepotrebujete toľko tepla, takže by to nepokryla. Ale potom máme tie priemyselné podniky, ktoré teda majú obrovské množstvo tepla a úplne najlepšie sú tie tepelné elektrárne, vrátane tých jadrových, ktoré teda, by som povedal, majú toho tepla ako požehnanie a tam už sa to dá aj chytať. Oni ho de facto aj chytajú, však tá chladiaca väža to je výmenník v podstate. Tam robia z vysokopotenciálneho tepla nízkopotenciálové. A dokonca aj v tej Jelšave. V tej Jelšave púšťajú horúci plyn do komína. A keď ide horúci, tak všetky tie prachové častice sa im pospekajú v tom filtri a ten filtr sa im za chvíľočku zapchá. Oni nemôžu pustiť horúci plyn do komína, do filtra, lebo by ten filter odišiel. Takže musia to najprv ochladiť, aby sa to do toho komína vôbec dalo vypustiť. No a ochladzujú to vodou a tú vodu chytajú, majú na to celý taký výmenník, aby ten plyn schladili. A aby to mohli stále robiť, tak tam majú chladiacu väžu a tú vodu ochladzujú v tej chladiacej väži a vyhadzujú to. No tak treba odstrániť chladiacu väžu a voziť to po celom kraji. Už to chytajú. Už to treba len chytať do vody a nepúšťať to do tej chladiacej veže, ale rozvážať to po kraji. A je tam dosť nezamestnaných, ktorí by mohli s traktormi tam chodiť a rozvážať to. Sa to úžasne počúva a ja sa cítim až hlupák, že doteraz takúto evidentnú vec som urobil na vec. Ale to sa cítim aj ja, To všetci sa tak cítime, hovorím tie evidentné pravdy, preto my ich nevyslovujeme, lebo sa nám zdajú triviálne. Ale my sme už taká vyspelá civilizácia, že my triviálne pravdy ignorujeme, ako by som povedal, pre nás nedôstojné. To je nedôstojná pravda pre nás. Je to málo, ako by som povedal, exoticky napínavé. Môžem sa len ešte opýtať, že fakt to je tak zaujímavé, že máte nejakú stránku, aby niekde vyzerá sledovať, jak sa vám darí s tým projektom? No tento projekt už skončil a my teraz práve robíme záverečné veci, takže my toto všetko dáme von, a tam to bude, tam to všetko bude. Samozrejme, tieto prednášky, oni sú kade, väčšinou potom sa náme a osopia rôzni tí ľudia, ktorí teda proste CO2 pozitív, oni všetci chcú, ale chcem tu povedať, ja nebojujem proti tým CO2 znižovaniam, akurát, že to nefunguje očividne. Znižme primárnu energiu a znižíme aj CO2. Toto je cesta, ako znižiť CO2, ak niekto teda je zaťažený na to, že za každú cenu musíme to CO2 dať dole. My musíme znižiť primárnu energiu, to je jednoznačné. Tým sa zniží aj to CO2 a tým sa zniží aj tie vplyvy. My to samozrejme toto budeme prezentovať. Musíme to, veľmi opatrne spraviť, aby z nás nespravili konšpirátorov. Ja som raz vystúpil v Pravde a ozvali sa mi všetky konšpiračné médiá, všetky kompletne, že aby som prišiel spraviť rozhovor. No, keby som to urobil, už nikdy nevystúpim ani v Pravde, ani v nejakom nekonšpiratívnom médiu a budem ma riešiť na operatívnej porade predseda Sávke, že proste som vystúpil v konšpiračnom médiu. A ten chlapík mi hovorí z toho konšpiračného média, ja neviem, čo to bolo, že prečo neprídeš nám to povedať? Veď tu veľa ľudí hovorilo také, že nie je ľúbivé pravdy a potom sa to ukázalo, že to tak je. Veď to treba tým ľuďom povedať a dať. A ja mu hovorím, presne naopak to je.
že ja som v Pravde vystúpil a všetci konšpirátori to počúvali. Ak ja vystúpim v konšpiračnom médiu, tí druhí to počúvať nebudú, ani to nikdy už si na mňa nekliknú. Takže viacej poviem, keď tam nevystúpim, ako keď poviem naopak. Oni to sledujú. Oni to sledujú všetci títo ľudia, čo sú takíto, čo chcú byť, ako by som povedal, principiálne, prioritne proti nejaký konjunkturálny, nekonjunkturálny. Ale ako musíme to šíriť a musíme si pritom dávať pozor, aby sme sa nepreklopili na tú stranu, že už nebudeme môcť hovoriť, pretože a priori nás nebudú počúvať. Lebo nás vyhlásia za konšpirátorov. Veľmi sa tu treba na takom opatrnom lade teraz pohybovať, lebo skutočne, keby ste vyhlásili, že boj proti CO2 nikam nevedie, tak naozaj sa odpíšete. Mne sa ozval profesor z Kanady, volá sa Jan Weiser, je to taký Čech a je to najcitovanejší vedec v geovedách. A on povedal, že to oteplovanie nespôsobuje CO2 a vydal na to článok. Po 10 rokoch to musel dementovať, ale už si ani neškrtol. A on tiež toto v Pravde si vypočul, čo som tam mal, čo som mal také video. A on mi napísal, že si mám dať na toto pozor, lebo že presne to sedí s tým, čo si myslí polovička ľudí, ale keď to nahlas povedia, stane sa, že už to nebude môcť ďalej hovoriť. Čiže aj toto je tak trochu problém. A vy to dobre viete, že ono nie je také jednoduché vyslovovať tie najjednoduchšie pravdy, najmä ak sú proti tomu, čo teda je ako všeobecne zaužívané, ako dneska taká akceptovaná pravda. Ja sa snažím to na číslach dávať a nedávam tam žiadne modely. Dávame tam veci, ktoré sú namerané z minulosti. Možno tá interpretácia je tak trochu, že manipulatívna, to ja nepopieram, ale ona trošku musí byť manipulatívna, lebo keby nebola, tak ako by som to vlastne nevedel ani povedať, že čo chcem. Nebol by z toho ten odkaz. Máme ešte nejakú otázku? Tento záver nebol až taký pozitívny. Ja by som nadviazal, že my ako vedci sa snažíme byť skeptickí a napriek tomu optimizmu, čo tu teraz bolo, pri tom transporte tých tepelných batérií, keď sa vzniká CO2 tiež, je to tak? Vzniká tam toľko CO2, koľko sa spotrebuje tej energie na ten transport. A pri tej výrobe toho tepla tiež vzniká to CO2, takže keď ja pretransportujem megawatt hodinu energie, pri ktorej vzniklo hromada CO2, nevyhodím ju, a potrebujem na to 100 kWh, tak 10% vznikne novej energie pri ten transporte, ale tých 900 už nemusím vyrábať, takže tých 900 už nevznikne. To tak je, jednoznačne, lebo keď to transportujeme, väčšinou je to tepelná energia, lebo u toho transportu nepoužívam žiadnu elektrinu. Proste zoberiem megawatt hodinu tepla a prevezem to 10 litrami nafty na 100 km, povedzme príklad. Tých 10 litrov nafty je 100 kWh tepla. Keby som naftu zapálil v naftovom kotli, vyrobím z nej presne 100 kWh tepla z tej nafty. A plus tomu mám tých 900, čo som si doviezol. Takže tam je jasná bilancia. Keby som to porovnal s elektrikou, tam je ten faktor 1 k 3 a všeličo iné, ale keď to s teplom porovnávam, zatiaľ sme len u toho, že nerobíme konverziu. Chytíme teplo a použijeme ho ako teplo. Nie tak, že zoberiem teplo, megawatt hodinu prevezem a potom z neho vyrobím elektrinu, budem mať len nejakých 300, prevezem to elektromobilom a presne 300 budem potrebovať aj na to, aby som to previezol. Ja prevezem megawatt hodinu tepla, 100 kWh tepla, keď tú naftu pretransformujem na teplo. To je bilancia energetická. Môže sa stať, že niekto povie, tá nafta je o moc drahšia ako to teplo. To aj doteraz tak vždycky bolo, ale už není. Už je to presne tak, ako to je. Presne toľko stojí tá kWh tej nafty, ako stojí to teplo dneska. A preto sa to doteraz nerobilo, lebo to teplo stálo 10-krát menej ako ten kWh tej nafty. Dneska to už není, lebo sa to teplo vyrába z toho benzínu aj z tej nafty. Aj z toho plynu. Bolo by zaujímavé mať túto kaviareň v takej forme, že by si tu mal oponenta? No, môže byť, no. Že by sa tie... Ale tak však vy ste dosť, ako by som povedal, tunak ako zdatný intelektuálne, ako Košičania. Ja som aj preto sem rád prišiel, lebo ako tu sa dá porozprávať, ako by som povedal, celku... Ja si nemyslím, že tunak vám ja kážem, jak kňaz, ako a vy počúvate a neprotestujete. Hovoríš, že sú ľudia, ktorí s tebou niekedy nesúhlasia, alebo že snažia sa v tom nájsť nejakú chybu, tak ja v tom neviem teraz nájsť. No je to preto, lebo nie je tam tá diskusia. To je tak, že proste niekto povie, že to sú straty pri transporte. A sú straty pri transporte, má pravdu. Ale tie straty sú 5% alebo 10%. A to už nedopovie. A komu ste dal tú teplo, čo ste teraz ušetril z Bratislavy, keď ste išiel?
No nikomu. Keby som prišiel s tým Fordom, tak ho zavezem domov, nechám na chalupe a celý víkend mám zakúrené aj na kúpanie. Keby som s tým Fordom išiel, tak to viem spraviť. Ale v mojom aute to tak není. V mojom aute som to vyhodil po ceste. Lebo to ešte takto nemáme to auto prerobené. Tam je základ toho problému. No áno, tak teraz to tak je. Teraz máme to tak nastavené. My dneska ideme zakázať motory spalovacie, lebo produkujú CO2, elektrické neprodukujú. To, že elektrina, ako som vám ukázal, produkuje dneska výrazne najviac CO2, pretože ide hlavne z uhlia, najmä v Číne a v Indii, a už teraz aj v Nemecku, tak to už nikto nerieši. A druhá vec je, že keď si pozrete, ak vyzerajú litiové bane, ako sa dneska litium ťaží, čo to bude robiť. U nás všetci sa tešia, že jak sa zaverela tá kysličníkareň v Žiari nad Hronom a už sa tam nevyrába tá veľká červená skladka, tak toto dneska všetko toto vzniká v Čile a v týchto krajinách, kde sa ako leptá litium. A to je dneska na batérie úplne najkritickejšia surovina. Otázky boli tam, Boris, myslím, že ty si bol prvý. Keď sa môžem v takom globálnom meritku, viete, že tá úvaha tej Dysonovej sféry a že my máme mesiac a máme príliv a odliv a teraz vznikol taký ten wave-like koncept, čo iba vlastne vlnenie oceánu sa využíva na polip tých magnetov, že sa vyrábajú, že aký máte na to názor? Tam je málo energie, to keď sa spočíta, to nestačí, ale to je tak, ako že aj zo slnka by sme nevedeli pokryť. My Európu vieme pokryť, keď spočítame Saharu celú, že to by, keby sme to nejak dali. V tej mechanickej energii, ono sa vám to zdá, ale to je málo energie. Na to mám taký jeden krásny príklad, že keď ohrejete liter vody na 99 stupňov, nezovre, 4,1 kJ potrebujete na každý stupeň, to je fyzika, to znamená, z 20 stupňov ohrejem na 99, to je 80 stupňový rozdiel, krát 4 kJ, 320 kJ potrebujeme energie tepelnej, aby som si ohrial vodu na kávu alebo na čaj. Potom to schladím, lebo to nepijem horúce, ale musím to ohriať, inak si nevyrobím ten čaj a to vyhodím celé. Tak tých 320 kJ, keby som zobral ekvivalent mechanickej energie 320 kJ, tak to je 320 kN, alebo 320 000 Nm. A 320 000 Nm je mechanická energia, ktorou zdvihnete 32 tón do výšky 1 metra, alebo 1 tónu do výšky 32 metrov. Takže si ohrejete vodu na čaj a môžete zdvihnúť ako výťah 1000 kilový do 32 metrov. A to je odpoveď na vašu otázku. A táto mechanická energia v tých vlnách, asi toľko to vám vyrobí potom tej energie. Čiže to je zanedbateľné a to je aj to presne, že hoci tu máme uragány a máme tu, ja neviem, smršte a pohyby, celá voda sa prenáša krížom, krážom. Tá voda vyjde hore na kopec, potom zíde dole z kopca. Obrovská energia, zdánlivo. Ale je to 2 promile z tej slnečnej energie len, toho tepla. 2 promile, To je proste málo. Ja som sa chcel, keď prepravujete tepla s nákladnými autami alebo podobne, koľko vlastne energie sa spotrebuje na výrobu tepelnej batérie a koľko CO2 sa pri tom ešte vyrobí alebo vyprodukuje? Lebo vy ste tam mali tú rovnicu a že proste koľko... No, my vyrábame tú batériu, teda sú tam 2 komponenty alebo 3 komponenty. Obal, to je tá nádoba, ako není tlaková nádoba, ale to je ten ako zásobník na vodu, nemusíme to tlakovať, ani to dokonca netlakujeme, evakuujeme to, lebo musí byť taký koncept spravený. A teda tá nádoba je plná toho penového hliníka, takže je tam ten hliníková pena, ale na výrobu hliníkovej peny ide veľmi málo energie, lebo my tam máme len 5-krát menej materiálu v tom objeme, ako keby to bol plný hliník a používame len recyklovaný hliník, lebo vyrábame zo starého hliníka, vyrábame prášok a z toho je. Tak na výrobu hliníka tiež treba nejakú energiu, ale 10-krát menej ako na výrobu primárneho hliníka a ten vosk to je v podstate uhlovodík, takže to môže byť z ropy, z plastu, z hocičoho, z recyklovaného, takisto vyrobené. Takže keď sme sa bavili so slovnavťakmi, tak hovorili, by sme mali výrobu parafínu, chceme znova rozbehnúť, poďme na to, budeme vyrábať parafín, to vedia z tej ropy veľmi ľahko vyrobiť. No a tá energia je teda fakt malá na výrobu tej batérie ako takej. Ale veľká výhoda je, že ju vyrobíte raz. A už ju máte na celý život, pokiaľ ju teda máte dobre zavretú a nepúšťate do toho vosku, nepúšťate nejaký kyslík, alebo tam nepúšťate vodu do toho vosku, to musí byť odizolované, tak vtedy vám vydrží prakticky nekonečne dlho, lebo
tak, jak som vravel, tak, jak voda zamrzne, keď je -2 vždy, tak aj ten vosk stuhne vždycky pri tomto. On by mohol zmeniť tú teplotu taveňa, keby sa do ňoho dostal kyslík, alebo keby sa do ňoho dostala voda. Ale tým, že to je hermeticky uzavreté v tej pene, tak sa to nestane a on v podstate, pokiaľ sa tá hermetickosť neporuší, vydrží nekonečne dlho. Čiže nekonečný počet cyklov. Raz vyrobíte a navždy máte. No, takže asi tak. Čiže áno, je tam určitá cena, energiu na to treba dať ako na všetko, ale ako som už povedal, energia v podstate odzrkadľuje aj cenu. Tak ak je tepelná batéria na rovnaké množstvo energie 5-krát lacnejšia ako elektrická, tak je aj 5-krát menej energie na to treba. Ešte jednu otázku a asi budem musieť... Možno, že som nepostrel tú vašu prednášku. Keď príde to auto k odberateľovi, ten odberateľ musí mať takú istú batériu a ten rozdiel potenciálny musí tam byť, lebo jak sa tá energia dostane tam tej batérie? Nie, to sa vymení. To vy máte doma ako batériu a vy mu dáte tú prázdna batéria, znamená studená voda mu dáte. A najlepšie to musí robiť tá firma, ktorá dneska je tá tepláreň. Ona musí vlastniť aj tie batérie, aby ste nekontaminovali jej tú vodu. Viete, to aj dneska, keď sa robil swapping batérií, tak je firma, ktorá tie batérie vám nabíja a vy prídete a vám ju len vymenia. Ale neexistuje, že by vám tam cudzú batériu dali. To dajú oni vlastnú. Keď si donesiete v zásobníku propanbutan, to vám dá jedna firma, ten do svojej vlastnej fľaše. Oni nebudú akceptovať tam nejakú inú zrdzavenú fľašu alebo nejaký kontaminovaný. Keď máte Linde vám vozí plyn, tak vám vozí do Linde fľaš, ale nie do Air Produktu. A Air Product vám vozí do Air Product. Každý vozí do svojho, lebo si stráži čistotu a stráži si aj tú investíciu. A do budúcna to tak bude, že vy si nebudete kupovať tú nádrž ani nič iné. To všetko kúpi niekto, kto to bude toto manažovať a vy si len zaplatíte za to teplo. Ale nebude to teplo spojené s tým CO2, s tými emisiami a nebude ani vyhodené, bude použité to, ktoré by sa inak vyhodilo. To je zásadný rozdiel. Všetko ostatné, platiť sa za to teplo bude. Akurát, že sa bude platiť nie za výrobu tepla, ale už len za tie distribúcie. Presvedčiť tých Číňanov, aby na to naberali. No tak, ono, keď chcete teda vedieť, zásadný problém je naozaj, že jedna domácnosť potrebuje, povedzme, radovo 10 až 15 MWh na tú zimu. No a 1 MWh je jedna cisterna. To znamená, na každý dom potrebujete na zimu doviesť 15 cisterien. To je asi zhruba to, čo je možno dneska ako problematické, pokiaľ tých batérií nebude viac. Ale tá obec Rákoš, ktorá potrebuje povedzme 2 GWh, znamená to, že to je 2000 ako takýchto aut za sezónu, ale keď zoberieme, že sezóna je 200 dní, tak je to v podstate ako 10 aut každý deň. Čo zase nie je až taká tragédia v jednej dedine, ktorá je, aby tam 10 náklaďákov prišlo a doviezlo tam, ako, doviezlo tam teplo.